Dobrý večer, je 7. januára roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner, ak Boh dá. Tak tu budeme nasledujúce, no minimálne 2 hodiny, uvidíme, ako Boh dá, ako ste sa modlili cez víkend. Dnešnou témou máme monotematickú reláciu, a to je Európska únia, právomoci poslanca Európskeho parlamentu a potažmo aj Národnej rady Slovenskej republiky. Viem, že to znie hrozne, ale dovolte, aby som privítal kolegyňu Juditu Lašákovú. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým, ktorí počúvajú. Dobre, máme nastavený mikrofón, to som rád. Na začiatok chcem poslucháčom vysvetliť, však viete, čo sa stalo minulý týždeň, ale táto relácia alebo obsah tejto relácie bol nachystaný už niekoľko mesiacov dozadu. Mne nejak na to nevyšlo, mne sa do toho nechcelo, neviem čo. Diali sa veci. Ale potom sme boli na besede s poslucháčmi v Nitre a tam už jeden poslucháč že začal riadne hrízť uši. Tak som povedal, že dobre, tak spravíme týchto europoslancov a neviem čo. A predvianočne sme sa nejak dohodli, teda vlastne na zajtra sme boli dohodnutí, že 8. to urobíme, ale vzhľadom k tomu, že teda ja som minulý týždeň dostal to ponukou, tak sme to posunuli na dnes s tým, že tá relácia bude ešte rozšírená aj o tú moju malú krátku časť. Takže toľko asi k tomu. No a ak sľubujem vám, že ak začnem ja túto upadávať do limbu, alebo to začne byť príliš komplikované, ja Juditu preruším a dáme si pesničku. Dobre, poďme. Problém je ten, že na Slovensku, a to nie je len na Slovensku, zle som povedal, v Európe väčšina ľudí absolútne nemá páru, čo je Európsky parlament, ako funguje Európska únia, ani ich to nezaujíma, nechodia ani voliť a je im to v celku jedno, alebo je to ďaleko. A je to podľa mňa dosť krátkozraké vzhľadom k tomu, že väčšina vecí, ktorá sa tu deje, je ovplyvňovaná práve v Bruseli a tieto veci sa nepečú. Ak si myslíte, že Pellegrini vám to tam pečie niekde v Bratislave, tak na to zabudnete. Nepečie to, to už dávno niekto upiekol v Bruseli a mali by sme sa zaujímať teraz bez ohľadu na to, čo ja mám alebo nemám. Mali by sme sa to zaujímať. My sme, hlavne Adrian mal a Judito niekoľkokrát tie relácie, boli hlavne kvôli tej osvete, aby ľudia vedeli a trošku sa začali zaujímať, pretože naozaj osudy, jak vaše, tak deti sú riadené, bohužiaľ, dnes v tom Bruseli. Takže z čoho sa vlastne celý ten európsky moloch skladá? Z koľkých inštitúcií? Európska únia ako taká, ona vznikla na základe medzinárodných zmluv. A tie zmluvy vyčlenili určité inštitúcie, ale to bol postupný prerod. Najskôr boli dve inštitúcie, najskôr boli tri medzinárodné organizácie, ktoré mali každá po dve inštitúcie a dve boli spoločné. A jedno z týchto spoločných bolo práve parlamentné zhromaždenie, kam posielali národné parlamenty svojich poslancov. Čiže to bolo také, že tam nebola tá legitimita. Nevolil si rovno toho svojho europoslanca. No a od 76. tam boli potom aj také, jak by som to povedala, ľudia vyšli do ulic a chceli si svojich europoslancov voliť sami. No a nakoniec sa to teda stalo. Európsky parlament je inštitúciou Európskej únie, jednou zo siedmých inštitúcií, kde si svojich zástupcov volia občania. Tých ďalších 6 inštitúcií, ktoré Európska únia má a ktoré sú z medzinárodnej zmluvy povolané prijímať určité akty určitým spôsobom, lebo to všetko je napísané v tých zmluvách, musí byť, lebo oni môžu robiť len to, čo je v tej zmluve. Tak Európsky parlament, to je jedna inštitúcia a táto zastupuje občanov Európskej únie. Potom tam máme ďalej Európsku radu, k tej si tiež niečo povieme, a Radu Európskej únie. Obidve. Toto mnoho ľudí inak asi mieli. A ešte sa tam ľudia, áno, aj pletú, aj Radu Európy, čo je úplne niečo iné, čiže na to zabudneme úplne dnes. Čiže Európska rada, Rada Európskej únie, tieto dve inštitúcie zastupujú členské štáty ako také. A Európska komisia,
tá zastupuje Európsku úniu. Ten právny subjekt Európsku úniu zastupuje Európska komisia. Potom tam máme súdny dvor Európskej únie, čo je jediná moc, ktorá je oddelená, tá súdna, a tu zastupuje, môže vykonávať jedine súdny dvor. Keďže tento moloch, ako si ho nazval, má svoje príjmy a má svoje výdavky a niekto to musí kontrolovať, tak máme aj dvor audítorov. Veľmi, veľmi dôležitý orgán, na ktorý veľmi veľa ľudí zabúda. A ešte máme Európsku centrálnu banku, kde sedia teda guvernéri národných bank. A jediná Európska centrálna banka má svoju vlastnú právnu subjektivitu. A ona môže vydávať svoje vlastné záväzné akty. Čiže akýkoľvek guvernér akejkoľvek národnej banky je dosť výraznou postavou v rámci politiky Európskej centrálnej banky. Tým vôbec nenarážam na pána Kažimíra, ktorý ešte v lete tvrdil, že tam nechce ísť. No, ale vráťme sa teda k tým prvým. Ale všetci sme vedeli, že chce. No jasné. Lebo sme videli neskôr, niektorí ste si mysleli, že má nejaký abstiak drogový, alebo triasol sa celý, ale my sme vedeli, že zatrasie na stoličku. Na stoličku guvernéra MBS. Áno. No a teraz a dnes si budeme hovoriť o tých štyroch hlavných. A tak, jak si ty hovoril, že tá Európska rada a Rada Európskej únie, to sa ľuďom pletie. Treba vysvetliť. Tak. Európska rada pozostáva z 30 členov. Európska rada má 30 členov. Je tam 28 buď hlav štát, alebo predsedov vlád, alebo spolkových kancelárov. Za hlava štátu tam chodí Francúz a prezident Cypru. Bundeskancler je zatiaľ ešte pani Merkelová a Sebastian Kurz za Rakúsko a všetko ostatné sú teda predsedovia vlád. To máme tých 28 členov, lebo ešte stále máme 28. A potom si Európska rada volí predsedu na 2,5 roka. Ale ten predseda, to je človek, ktorý pripravuje všetky tie rokovania, riadi to rokovanie. Skrátka, ale nie on je jedným z nich. Nie je jedným z nich. A ten 30. to je predseda Európskej komisie. Čiže pán Juncker je členom Európskej rady ako 30. jej člen. Ale pri hlasovaní títo dvaja členovia nehlasujú. Oni sú tam naozaj len, jeden je koordinátor toho celého a ten druhý tam sedí kvôli tomu, aby Európska komisia, alebo teda respektíve jej zástupca vedel, aké budú jeho budúce kroky. Teda vlastne, on si tam vypočuje tie svoje budúce úlohy. Čiže toto je Európska rada. No a potom máme radu Európskej únie a tam má rôzne formácie. Aby to nebolo jednoduché. Aby to nebolo jednoduché. Zas na druhej strane je to logické, pretože ak sa má Európska rada, teda Rada Európskej únie uznášať na niečom, čo sa týka sociálnych vecí, tak tam nepošleme ministra zdravotníctva. Hej, čiže tam ide ten minister za to, ktoré odvetvie, ktoré je práve to, ktoré má rozhodovať o tej, ktorej otázke. Takže tam oni sa tam menia. Áno. Jednak sa menia tým spôsobom, že závisí od obsahu tých rokovaní a jednak sa menia aj napríklad tak, ako sme toho boli svedkami, že ešte, ja neviem, v januári 2018 išiel pán Kaliňák, ale už, ja neviem, v novembri 2018 už išla pani Saková. No. Čiže tu si treba uvedomiť, že členovia tej Európskej rady, kde sú prezidenti a premiéry, kto volí tých ľudí? No však obyvateľia štátov jednotlivých. Tak. A čo sa týka tej Rady Európskej únie, platí to rovnako. Čiže automaticky z národných volieb vyjde nejaký parlament a on si postaví vládu. To je celé. Čiže tam je tá nepriama legitimita, ale naozaj sú to zástupcovia členských štátov. Oni sa musia na niečom dohodnúť. Čiže to sme si prebrali tie dve inštitúcie, ktoré zastupujú členské štáty. A potom tam máme ešte Európsku komisiu. Európska komisia zastupuje Európsku úniu.
ona aj v tých zakladajúcich zmluvách má takú... Zastupujú smerom kam? Von alebo voči hocikomu. Voči hocikomu, okay. voči... Ona... Takto, Európska únia, keď sa na to pozrieš tak, že koľko má výlučných právomocí, má ich 5. Jednou z týchto výlučných právomocí je ochrana pravidel hospodárskej súťaže. To znamená, že akýkoľvek právny subjekt, a teraz myslím spoločnosti, alebo, jak sa slangovo hovorí, firmy, ak prídu na trh Európskej únie, čo je jeden z najväčších trhov na svete, tak sa musia prispôsobiť tým pravidlám, ktoré tu sú. Teraz najnovšie, čo Európska komisia potrestala jednu dosť známu spoločnosť. Tá spoločnosť sa volá, že Google. Porušila 3 pravidlá tejto hospodárskej súťaže, tak dostala pokutu 4,34 miliard eur. Čo Google musí zaplatiť. Lebo porušil tie pravidlá, ktoré tu nastavené sú. Čiže ona zastupuje tú Európsku úniu. Hej, Európska únia má nejakú legislatívu a keď ju niekto poruší, je tu od toho Európska komisia, aby tú Európsku úniu strážila a toho, kto to poruší, potrestala. Aha. Samozrejme, že sa niekto môže odvolať na súdny dvor, ale tak súdny dvor v takýchto prípadoch zvykne by ešte pritvrdiť. Takže to firmy nezvyknú tak moc riskovať. Takže to dúfam, že tých 4,34 bude v rozpočte. No. A teraz. Európsky parlament pozostáva zo 700, to je max, to je strop, 750 členov plus predseda. Áno, stalo sa, keď pristupovalo Chorvátsko, lebo Chorvátsko pristupovalo v takomto medziobdobí, tak vtedy sa tak navýšil ten počet, tam bolo tuším 764, to fakt naozaj si nepamätám, ale tam to bolo také, že to museli byť pridaní. No ale už teraz sa to utriaslo 751. Uvidíme, aké bude prerozdelenie, ak Veľká Británia vystúpi. Nejak, keď. Potom, čo sledujem, ja tomu uverím a budem sa modliť, aby vystúpili, lebo fakt, to, čo sa Európskej únie týka, oni sú osy na vzadku. No, čiže 750 plus teda predseda. A ten pomer, ako sú zastúpené tie členské štáty, alebo teda respektíve to obyvateľstvo z tých členských štátov, tak tam je ten prepočet taký, že tie ľudnatejšie krajiny, ako napríklad Nemecko, tak tam jeden europoslanec zastupuje viac obyvateľov. Uh-huh. A kde sú malé, tie malé štáty, tak tam menej. Lebo napríklad taká Malta, ktorá má 500 tisíc obyvateľov, tam má 6 poslancov, lebo to je minimum, to musí mať každý štát. Pričom Nemci, napriek tomu, že majú 80 miliónov, čo by muselo byť koľkokrát 6, hej, tak oni majú 96. To je strop, cez to nejde. Oni, Francúzi a Španieli. No a tie prepočty, tie, čo sa týka aj toho obyvateľstva, to je dôležité aj pri hlasovaní rady. Rady Európskej únie, kde sú teda ministri. No. A keď sme sa bavili na začiatku o tom, že teda Európska únia je založená na základe medzinárodných zmluv, tak si treba uvedomiť, že k dnešnému dňu už máme 3 také hlavné zmluvy, zakladajúce. A to je zmluva o Európskej únii, tá má 55 článkov. Potom máme zmluvu o fungovaní Európskej únie, tá má 358 článkov. A potom máme ešte zmluvu o Euroatome. To dodnes funguje, za každým je to tam popridávané. Lenže tieto zmluvy majú aj 2 prílohy, a 37 protokolov. A ten prvý protokol, ktorý je rovnako záväzný ako zmluva o Európskej únii, tak ten protokol číslo 1 sa volá o úlohe národných parlamentov v Európskej únii. A to je to, prečo sme si my písali, že európsky, teda právomoci poslanca Európskeho parlamentu a Národnej rady Slovenskej republiky. Pretože ako náhle Európska únia chce
prijať nejaký legislatívny alebo nelegislatívny akt, ale hlavne ide o legislatívne akty, to znamená o nariadenia a smernice, tieto musia byť konzultované aj s národnými parlamentmi. Automaticky... A sú? Sú. Ja som veľmi nepočul, že by národný parlament toto niekto niekde vykrikoval, že toto nedieje sa to napríklad na Slovensku, že to preberajú automaticky a niekto sa o to nestará nejak. To je zase druhá vec, ako ja si sa to iba tam pýtam, áno, že, vieš, to je zase druhá vec, ako si to tam oni jednak zabezpečujú, jednak ako to čítajú a ako k tomu áno, a ako k tomu pristupujú. Pretože tá Európska únia sa nepýta to, že lebo to by sa nemusela. To by rovno nadiktovala a hotovo. Ale ona sa pýta, tu máte návrh smernice, máte tam nejaké výhrady? A pokým sa Európska únia zhodne na tom, že ja neviem, deti budú chodiť... Počkaj, ja sa to zastavím. Máte nejaké výhrady? Stalo sa, vieš o tom, že by Slovensko malo nejaké výhrady k nejakým smerniciam? Kývaš hlavou, že nie. Hej? Teda ja o tom neviem. Že by niekto burcoval, možno, že táto smernica je zlá, alebo táto smernica neberie do úvahy názor združení, ktorých sa to týka, alebo to môže. Preto tam má ten národný parlament taký časový úsek, aby si to on tiež odkonzultoval. Keby to aspoň, neviem, či to zverejnil, to, že by to dali do médií, že podrite sa toto. Mne to pripadá tak, môžem sa samozrejme mýliť, ale... Málo, kedy sa človek taký ako ja milí. Mne to tak pripadá, že odkýveme im hocičo, len dajte nám pokoj, aby sme si my tu mohli bašávelovať. My sa nebudeme do toho, nebudeme veľmi rýpať do vás a vy nechajte nás na pokoj, aby sme si tu mohli stavať diaľnicu ďalšie 200 ročia. Vieš, že mne to tak pripadá. Alebo ich to nezaujíma, alebo ja neviem. A Norby, v tom prípade neviem sa rozhodnúť, čo je horšie. Však jasne. Vieš, lebo tie otázky, lebo keby malo ísť o diktát, tak sa jednoducho povie, tuto nám to, ani sa nepovie, že tuto nám to podpíšte. Jasne, rovno takto sme to rozhodli. Toho. Hej. No. Ale oni to posielajú preto, že máte k tomu nejaké výhrady, alebo chceli by ste niečo doplniť. Bolo by fajn, keby sme, lebo ja neviem, do 15. júla sa bude chodiť do školy a áno, do 15. júla a škola začne, ja neviem, 27. augusta. Všade. Máte k tomu výhrady? Áno, máme. Áno, máme a odošlú to. To nie je pravda, že jednoducho nový pristupujúci štát si nemôže vydobiť trvalú výnimku. Také neexistuje. Malta vstupovala s nami. A oni si vyslovene vydobili trvalú výnimku, že sekundárne bývanie tam nemôžu. Tam si nemôže kúpiť nikto okrem maltského občana. To znamená, že čo sú tie dovolenkové destinácie, tak tam to sa nepredáva inde len na Malte. Chápeš? No. A to je trvalá výnimka. No. V rámci tých protokolov hneď druhý je zásada o protokol o uplatňovaní zásad subsidiarity a proporcionality. Znie to tak, že všetko... Áno. Po slovensky, poprosíme. Áno. No, bavili sme sa o tom, že má Európska únia 5 výlučných právomocí, tam ona rozhoduje a bodka. Aj samozrejme to prejde tými inštitúciami, nie že Európska komisia si niečo zmyslí. Hej? Čiže toto všetko, čo som povedala doteraz, to samozrejme platí. Národné parlamenty takisto môžu do toho kafrať. Ale má potom také právomoci, ktoré sú spoločné. A tie spoločné právomoci sa vnímajú takým spôsobom, že ak je lepšie, aby o tom rozhodla Európska únia pre všetkých, tak bude rozhodovať ona. Ale ak je lepšie pre tú politiku, aby si to tam tie národné štáty upratali samé, lebo sú bližšie k tej problematike a každý má určitú a inú kultúru a iný právny systém alebo iné právne zvyklosti, tak to zostáva tým členským štátom a oni v tom pracujú. A oni si to upravia. Ale môže sa stať, že niekto veľmi horlivý upraví dá nejaký návrh,
Ten prejde celým legislatívnym postupom, pretože majú všetci taký prístup, ako si tu práve ty opísal. Ako Slováci, no. No. Teraz nemyslím ako slovenský parlament. Tak. A jednoducho poruší sa táto zásada subsidiarity. To znamená, že tam nebude tá účelnosť. Tak ten členský štát, ktorý sa bude cítiť dotknutý, môže dať normálne podnet na súdny dvor a súdny dvor takéto nariadenie zruší. Hm. Buď nariadenie, alebo smernicu. Hej? Lebo nebola dodržaná zásada subsidiarity a proporcionality. Čiže preto hovorím, že tá Európska únia, to neznamená, že zakladajúca zmluva, ale aj príslušné prílohy a protokoly. Ja viem, že málo komu sa chce čítať tých 37 protokolov, ale naši poslanci by ich mali poznať, pretože oni tam nájdu svoje právomoci, to, čo môžu robiť. A nie, že môžu, mali by, keďže zastupujú záujmy občanov Slovenskej republiky. A oni sa majú pozerať na to, že tie právne akty, ktoré budú zaväzovať občanov Slovenska, budú pre tých občanov Slovenska aj kvalitné a dobré a prinesú prospech. Verejne vyzývam poslucháčov, Slovákov, Slovenky, počúvate, niekto to choďte prečítať Dankovi. Evidentne tam niekto mu to schoval aj s tou rigorvoznou prácou a nevie to nájsť. Choďte mu to prečítať. Podľa toho, čo vidíme, tak mne to naozaj tak pripadá, že tá všetky tieto smernice, nariadenia majú priamy dopad na firmy, na obyčajných ľudí, na zdravotní, na čokoľvek si čo spomeniete, tak to má na nás samozrejme dopad. Mne to stále tak pripadá, že však dobre, oni si to urobia, títo im to odkývnú, ani sa na to nikto poriadne nepozrie a títo si robia svoje kšeftíky a život je veselo ďalej. Slováci majú čo jesť, nikto sa veľmi extra nesťažuje. Áno, keby nemali, tak sú v uliciach. Mm-hmm. A všetci sú spokojní. Hej? No aby sme sa tu jedného dňa nezobudili, že raz sa vy prebudíte a zvolíte si takú vládu, ktorá sa naozaj začne o vás starať a potom zrazu zistiť, čo všetko vám títo špinavci to nechali naťahať. Bez mm-hmm. toho, že by sa ozvali. Mm-hmm. Lebo podľa mňa ľudia nevedia. Ľudia nevedia, ani ja neviem. Hej? Ľudia nevedia, že čo všetko je to naťahané na základe týchto smerníc a nariadení z Bruselu, čo vami volení zástupcovia sa na to vykašľali a však dobre, veď ako on si zoberie svoje, bude mať svoje makšeftíky a toto pomaličky a isto padá. A keby náhodou sme sa začali stavať na zem, ale počúvajte, pred 6 rokmi tam Ficová vláda, veď to na to podpísa, veď tu je to, tu, pozri sa. Aké rebelovanie? Čo? O čo ti ide? Drž ústa. V tej si bolo ticho, budeš aj teraz ticho. Mm. Hej, tak toto bohužiaľ je. Áno. Jeden z krásnych príkladov. Všetci sa rozčulovali kvôli tým kvótam. Áno. No. Pán Fico sa rozčulovali najviac. No. Ono totiž to tie kvóty, to spadá do takej právomoci, kde rozhoduje Rada Európskej únie, to znamená tí ministri, príslušní ministri, majú rozhodovať jednomyselne. To je vyslovene dané, no. V ktorých právomociach rada musí rozhodovať jednomyselne. No, ale ak chceme toto jednomyselné hlasovanie zmeniť na kvalifikovanú väčšinu týchto ministrov, tak o tom musí rozhodnúť tá Európska rada, kde sú predsedovia vlád a prezidenti. Stále ale nami volení ľudia. Tak, no. A ono to funguje nasledovným spôsobom, hej? Tá Európska rada sa rozhodne, že sa chce rozhodnúť o tom, že ministri budú hlasovať už iba kvalifikovanou väčšinou. No. Ale táto Európska rada musí jednoznačne to odsúhlasiť? Ona musí jednohlasne, to znamená, že každých 28 musí povedať, že áno. Ale ona tento svoj úmysel, že sa chce rozhodnúť, musí oznámiť a teraz si skús typnúť komu. Ja. Teraz sme sa o nich bavili. Národným parlamentom. Uh-huh. Každému jednému národnému parlamentu. No a každý jeden národný parlament má 6 mesiacov na to, aby prijal stanovisko. Behom týchto 6 mesiacov sú 3 možnosti. Hej? Ten národný parlament si to prečíta, skonzultuje, povie, že OK, bereme. Pošle stanovisko, že áno.
Tých 6 mesiacov sa neudeje nič, lehota odíde, tá 6-mesačná. To znamená, že súhlasia? Že áno, presne. No. A keď takto prejdú, hej, že teda všetci súhlasia, lebo tak henty sa nevyjadrili, všetci súhlasia, no tak vtedy Európska rada sa jednomyselne, čiže tam sa zase muselo tých 28 hlav dohodnúť a zhodnúť, si povie, že áno, tak teda zmeníme to hlasovanie. Norby, stačí jeden jediný národný parlament, jeden. Premiér, a povieš, jeden nie, premiér. Nie, je, no, jeden aj premiér, ale bol by vám stačil úplne, že ja neviem, maltský. Hej, tam pol milióna, alebo slovinský. Tam žije 2 milióny obyvateľov, oni povedia, že nie. 80 miliónov Nemcov sa môže postaviť na hlavu, nezmení sa to. Čiže mohol to zablokovať aj parlament, národný, hoci ktorý, aj náš, slovenský. Presne. Alebo premiér, ktorý najviac vykrikoval. Nie? To je zjednodušené, to je zjednodušený. Takže slovenský parlament to buď odsúhlasil, to ja neviem, alebo sa na to vykašľalo a prešlo to. A potom Fico tam pribehol a povedal, že a hlasoval za. A potom vykrikoval, že kvóty nebudú. Uh-huh. Aj by som mu dal po prstoch. No ale chápeš, vieš si predstaviť, lebo naozaj, vži sa teraz, že ty si Merkelová. A ty tieto procesy ovládaš. Hey. A tak sa musíš na neho pozerať, že či sa nezrazil s koňom. No a teraz je otázka, či na to kašle a potom mu začalo horieť u zadku a začali vykrikovať, hej, a najskôr sa na to vykašľali. Alebo si mysleli, že veď, lebo však aj poslanci smerákov v Europarlamente volia so slniečkármi, nie že nie, Fico, jeho strana, tu niečo rozprávajú, tam tí robia presný opak. Hej. Jedna vec sú reči, druhá vec sú, hej, ja ti môžem povedať, že ťa pohľadkám a buchnem ti lopatou. Hej. Toto sa deje, Slovákom je to jedno samozrejme, takže smeráci tam volia so slniečkármi, s tými najväčšími slniečkármi v západnej Európe. A možno Fico si myslel, že mu to nejakým spôsobom sa prepečie, ak všetky ostatné veci sa mu nejakým spôsobom prepiekli, že bolo proste retorika na Slovensku bola jedna, ale dialo, robili kroky, reálne kroky robili iné. No ale toho to asi dobehlo, lebo zrazu zistil, že fuj, ale Slováci nechcú tých migrantov. Ja som si myslel, že aspoň 10 000 ich tam nastrkám potichučky. Ale tí xenofóbni Slováci nechcú migrantov. No podľa mňa, toto si iba ja myslím. A tu vznikol problém, preto začal vykrikovať. Napriek tomu, že to spôsobil on. Vieš, ale zase na druhej strane zamysli sa nad tým. My v tom národnom parlamente máme 150 poslancov. Ty čo robili? No to, čo každý deň. Nič. A za to berú koľko? Počkaj, pripomeň mi ešte raz, prosím ťa, povedz mi. 3,5. Toto nejde o peniaze. To ide o to, že nie. To, vieš, toto je v tom, že ono, keď je to postavené takto, že tu máte 6 mesiacov na to, aby ste sa rozhodli, alebo ak sa za 6 mesiacov nevyjadrite, tak bude platiť teda áno, ten náš návrh. A teraz parlament ako je náš, ktorý rieši, hľadá rigorózne skúšky a neviem, proste tam nohavičky, tam tá chce obojok, lebo proste Mazurek nie doniesol obojok do parlamentu, tak je hysterická, je to úplne na vetvi. Hej. No tak potom, ako, prečo by oni riešili takéto ceny? Keď sa toho ani nedotkneme, tak ono to prejde a život ide ďalej. Áno, len potom tak to vyzerá odtiaľ, to možno tam je to iné. Možno tam miesto 60 dní, 360 dní bojujú a diskutujú a riešia problémy Slovákov. Ale ja by som o tom silne pochyboval. No, asi nebudeš sám, pretože otázka naozaj znie, na čo tam tí poslanci idú? To sa treba ich spýtať. Tak, lebo sľuby, ak to teda voličom ešte stále nezačalo vadiť, že pred voľbami posľubujú, čo sa len dá. A každý normálny a tu žijúci človek musí vedieť, že sa to jednoducho nedá zrealizovať tak, ako to oni hovoria. A napriek tomu im znova uveríme. A veríme im. Tak potom... Kde je problém? Kde je chyba? Ale to problém je v tom, že ja keď ti slúbim, že zajtra ti dám 1 000 000 eur... Ej? No tebe by som to uverila, takže si dávaj pozor, čo tu slúbuješ. Dobre, keby som slúbil, že ti dám 100 000 000 eur a ty mi daj za to, ja neviem, hlaza alebo niečo, alebo ľavú topánku, to je úplne jedno,
ty sa musíš zákonite spýtať, že keď teda ja po tebe niečo chcem, čo oni chcú po ľuďoch, aby ich volili, že ako? Skadiaľ mi. Ukáž mi, odkiaľ vyťahneš tých 100 mega a ja ti dám teda túto panko, alebo neviem čo. Aj. Ja ti dám. No ale ľudia sa nepýtajú. On povie, že o, zvýšime dôchodky na 500 euro, fajn. Aj. O, super, on nám pridá. Potom im pridá 5 a povie, nedalo sa, ale aspoň 5 sme dostali. Alebo 15, alebo čokoľvek. A toto je tá nedôslednosť ľudí. Toto je ten problém. Dobre, dáme si prestávku a potom sa pozrieme teda na tej pravomoci, lebo mnohí ľudia nevedia, mnohí ľudia nemajú ani predstavu, že majú v Európarlamente zástupcov, ktorí by mohli robiť 48 tisíc vecí, okrem teda toho, že si kupujú kabelky a vešajú to na Facebook a topánky. Hej. Pani, jak sa volá? Tvoja kamarátka Beňová. Ale na krstné meno. Monika. Pani Monička, hej, pani Monička, takto zásobuje tieto slovenské sliepky. Áno, povedal som sliepky, dobre si počul. Tieto slovenské sliepky na Facebook, aby si mohli o čom vypisovať. O topánkach z Bruselu a o kabelčičkách. No a samozrejme, tie veci sa nedejú, ktoré by sa tam diať mali. A ľudí zase, pretože ich to nezaujíma, tak tým europoslancom samozrejme čokoľvek prejde. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Bavíme sa o Európskej únii a o pravomociach sa budem baviť europoslancov a Národnej rady Slovenskej republiky. Toto pani právnička vám niečo hovorila prvú polhodinu. Ja som ju požiadal pred reláciou, aby rozprávala ľudskou rečou, ako obvykle samozrejme pani Lašáková zlyhala. Ale nebojte sa, o to som to ja, aby som veci uvedol na pravú mieru. Z prvej polhodiny si stačí pamätať jednu vec. Všetci nadávame, nie že vy a ja, všetci nadávame na Brusel, aj a že nám nariadujú a smernice, neviem čo. A právom nadávame, lebo kdejaké hlúposti vymýšľajú. Ale ak povieš A, aj, a je hnusný škaredý Brusel, fuj, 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 tak musíš povedať ale aj B a musíš si uvedomovať, že aj B, že každá tá jedna smernica, ktorá ti tu nejakým spôsobom spôsobuje problémy, musela prejsť slovenským parlamentom, Národnou radou Slovenskej republiky, to znamená ľuďmi, ktorých si si tam volil, alebo mal pekný billboard, alebo neviem čo, alebo si sťahoval niekto spodné prádlo, aj si ich tam navolil a títo ľudia to nechali prejsť. Takže ak chceš nadávať, a ja, dobre, nadávaj na Brusel, ale musíš za tú istú vec musíš nadávať aj svojim poslancom, lebo tí to všetko nechali prejsť. A bez nich, bez ich súhlasu, alebo bez toho, že by sa toho nedotkli, by tá smernica na Slovensku nebola zavedená. Nie, nebola, no, teraz. Dobre, už mám mikrofón, no, dobre. Nie, nebola, pretože jednoducho, tak ako som povedala, ten protokol číslo 1 je tam práve kvôli tomu, aby naši poslanci do toho mohli zasahovať. Návrhy legislatívnych aktov zaslané Európskemu parlamentu a rade sa postupia národným parlamentom. Aj sa postupujú. Áno, musia, pretože ako náhle by nedostal takáto smernica alebo hociaký iný kvázi, teraz to berme tak, že hej, zákon by prešiel, hoci ktorý členský štát, ktorý to nedostal, automaticky môže podať žalobu o neplatnosť aktu, sa to volá. To znamená, že príde na súdny dvor. My sme neboli informovaní. Tá smernica by mohla byť sebelepšia. Sebelepšia. Ako náhle nie je dodržaný formálny postup a jeden jediný národný parlament je vynechaný, súdny dvor to zruší. No, ja by som povedal, že tí úradníci, ktorí dýchajú toto všetko v tom Bruseli, sú trošku chytrejšie a zodpovednejšie, než sú tieto na Slovensku a ubezpečia sa, že to prešlo a bolo podané všade. Oni musia, no. To je ich, nie že právomoc, tých povinnosť. Môžete vziať, takže každá akákoľvek hlúposť bola z Bruselu presadená na Slovensku, bola presadená s vedomím alebo so súhlasom tvojho poslanca, ktorého si si volil do Národnej rady. Nie, že nie. Hej, bola. A ak ti povie, že ja som o tom nevedel. Tak no, si sa mal zaujímať. No tak potom, na čo tam je?
No a druhá vec je, že čo sa týka toho občianstva, lebo ty si občan Slovenskej republiky a ja som občan Slovenskej republiky a automaticky sme občania Európskej únie. My máme určité práva. A práva na, na informácie od inštitúcií máme. A inštitúcie to robia tak, že to zverejňujú na svojich web stránkach. Čiže hoci... Jedine je, že niektorí kvázi v úvodzovkách právnici v inštitúcii si myslia, že nemáš a potom musíš na nich podávať žaloby. To sú ale inštitúcie, teraz sa bavíme o ministerstve vnútra Slovenskej republiky. My sme dostali Libes brief, ale o tom, k tomu inokedy. Ale áno, a ak sa ti to stane na pôde Európskej únie, tak ty toho úradníka, hoci ktorého, musíš vyzvať ešte raz a ak ti ešte raz neodpovie, automaticky ideš za ombudsmanom a ten ho rozcupuje. Lebo tam zase ombudsman to nie je inštitúcia, to je orgán, čiže on má menej tých právomocí, ale nejaké má. A toho sa boja tie inštitúcie. Toho sa boja. Čiže ako náhle sa nedopátram niečoho, môžem ísť za ombudsmanom, ak mi teda tá inštitúcia neodpovie na moje druhé upozornenie, že haló, už som sa pýtala, tak mi to dodaj. Ale to sú moje práva. Tie súvisia s mojim občianstvom. To znamená, že ak si kliknete na... Dajte si tam, že europa.eu a tam si nájdete všetky tieto informácie. To nie je o tom, že to niekto schováva. To je normálne na webe. Problém je, že ľudia to nemajú kedy, a ja to aj chápem, že nemajú kedy takéto veci si zháňať. A poslanci, europoslanci za Slovenskú republiku alebo poslanci Národnej rady im to vešadanosť nebudú, lebo nedaj Bože, by ešte títo ľudia mohli prichytiť pri tom, že nepracujú. A to už by sa im nepáčilo. No to by sa rozmrazovanie platov asi ťažko potom vysvetľovalo, však áno. Napríklad. No. A teraz, keď sme si povedali, že tá Európska únia, teda tie jej inštitúcie, tak keby sme si chceli prirovnať tú Európsku úniu a tieto jej inštitúcie na slovenské pomery, tak tá Európska komisia, to je niečo ako vláda. Ona je strážkyňa zmluv, ale tam je to naozaj o tom, že ona len vykonáva to, čo jej zákonodarci povedia. A zákonodarci sú v tomto prípade rada, čiže nami volení ministri domáci a Európsky parlament, čiže poslanci. Zase nami volení. Tak, a tí sú priamo volení. A tá Európska komisia je vlastne vláda. To znamená, že, de facto, je. Áno, že ten predseda Európskej komisie je predseda vlády. A komu sa zodpovedá slovenská vláda? Národnej rade Slovenskej republiky. Parlamentu. Presne. A takisto to funguje aj na európskej pôde. To znamená, že ak zasadá Európska rada, o ktorej sme si povedali, že má 30 členov, pretože jeden z tých členov je aj ten predseda Európskej komisie. No tak jedno z právomocí takého europoslanca je, že pán predseda Európskej komisie príde do parlamentu a parlament ho vypočúva. To sú tie normálne také, ako máme aj normálne na pôde Národnej rady. To sú tie vypočúvania alebo interpelácie presne, správne. No ale môže... Takže teoreticky, ja keby som bol zvolený za europoslanca, tak by som mohol tohto oného Ischia sa tam spovedať, keby som chcel. No on už nebude, dúfajme, ale... No tak bude... No, tak ale bude iného teda, Ischia sa. Iného Ischia sa, no. Mohol. Ale môže sa ti stať, nebudeme zavádzať, nie sme Národná rada Slovenskej republiky, môže sa ti stať, že na teba nevíde. Vieš, že si sa nestihol prihlásiť, alebo čokoľvek. Za 5 rokov raz na mňa vyjde. Vieš, vieš čo, na teba vyjde každý deň. Pretože ty, ako poslanec, môžeš kedykoľvek napísať, hoci ktorému komisárovi, a ten je povinný ale ti odpovedať do 3 týždňov. Tak, správne, a to už potom bude, milý môj, čierne na bielom. Uh-huh. A s tým, že... Takže okrem týchto verbálnych interpelácií, ty môžeš takzvanú písomnú podať. Šikanou, áno, pardon, konzultáciou. Konzultáciou, áno. Môžeš. Áno, môžeš. Do nekonečna, každému Boží deň. Aj každému jednému. Hej. Pričom... českí poslucháči to skôr tak budú vnímať
im prirodzenejšie, pretože rozdiel medzi slovenskou vládou a českou vládou je napríklad to, že česká vláda je kolegiátny orgán. To znamená, že ona rozhoduje ako celok a celá musí garantovať. Najlepšie ten rozdiel je vysvetliť tak, že ak vystúpi náš minister hospodárstva, on niečo povie, tak to platí. Uh-huh. Pričom... Keď... No nie, malo by to no, platiť. No, malo by to platiť, ale nie, tak to bude. Väčšinou to nebude platiť, no. No, ale... On zodpovedá... Ale to len preto, že klame, hej, no hovorím. On zodpovedá za ten svoj rezort a to, čo on povie, to v tom rezorte tak bude. Pričom tá česká vláda, ona funguje takým spôsobom, že tam to musí povedať premiér, alebo respektíve, ak to povie, áno, premiér, pretože to musí byť takéto kolegiátne. Taký konsenzus. Áno. No a to... takto isto zavezuje aj Európska komisia. To znamená, že to musí byť čokoľvek, čo Európska komisia vypustí, musí byť konzultované všetkými 28 komisármi. Uh-huh. Všetkými. Oni tam... rovnako, platí rovnaké pravidlo, ak sa nevyjadri do určitého termínu, tak platí, že súhlasil. No ale tým, že majú oni, každý má tie svoje rezorty, tak samozrejme dôverujú si, alebo teda ak je nejaký problém, alebo je také, že sa to prelína, tak sú tam dvaja, ktorí si to viac menej skonzultujú k Eurokomisii, ako predseda komisie to musí vedieť, nie že nie. Preto má aj takú hlavu chudák. Vieš, že sa mu motá. No a... Majú ťažko. Áno. Tak jednoducho... Plnú informáciu, len aby ste si... Áno, tak sme to presne obidvaja mysleli. Tak tým pádom, ak vystúpi jeden komisár pred kamery a niečo povie, to tak tú Európsku komisiu nezavezuje. Ale keď sa povie, že Európska komisia sa na tomto zhodla, tam to už má váhu. Dobre, poďme sa vrátiť k tým europoslancom. Aké sú teda, myslím si, že ľudí najviac bude zaujímať, že aké sú právomoci, zopár aspoň treba vypichnúť také tie najflagrantnejšie, ktoré majú a povedzme títo slovenskí papuľovia tam to nevyužívajú. Hovorím, to, čo sme hovorili, to prvoradé, že hoci ktorého komisára, hoci kedy, hoci čím, môžeš sa pýtať ďalej. Predseda Európskej rady. Rovnako. On musí nabehnúť do Európskeho parlamentu a musí pekne odpovedať na otázky poslancov. Čiže tí dvaja, ktorí sa zúčastňujú toho, čo tam tí naši najvyšší upečú, tých si hocikedy Európsky parlament zavolá a oni musia odpovedať na otázky. Ak nie slovné, tak na písomné určite. To je jedna. Druhá vec je... Hovorila som, že jediná moc, ktorá je oddelená, je súdna. Tá je oddelená striktne. A na to, aby sa tých 28 sudcov dostalo na ten súd, oni prechádzajú určitým výborom. Tam je 7 ľudí v tom výbore a oni dávajú takéto stanovisko a odporúčanie. Čiže oni nestopnú úplne, nebloknú toho kandidáta na toho sudcu, ale ak dajú veľmi negatívne stanovisko, tak to si Európsky parlament rozmyslí, že či ako, alebo aj tá vláda, alebo sudcov navrhuje vláda členského štátu, či tú kandidatúru radšej nestiahne ako skôr, ako sa blamovať. Tento výbor to zabezpečuje. A má 7 členov. A jedného z týchto členov menuje práve parlament. Čiže tá vôľa ľudu je pretavená aj do tohto kontrolného orgánu, do tohto výboru 255. Kontrolný, ani nie kontrolný, ale taký ten prvý filter, ktorý filtruje tie osoby a osobnosti, ktoré by mali byť sudcami. Lebo naozaj sudcovia rozhodujú, tak ako som povedala, neprejde to, nie je dodržaný princíp subsidiarity alebo proporcie, čokoľvek, dá sa to na súd, sú to stopne, sú to zastaví. Rovnako majú sa podpísať nejaké, napríklad, majú sa podpísať nejaké medzinárodné dohody. Tak je to tak, že môže byť súdny dvor požiadaný, aby dal stanovisko s tou medzinárodnou dohodou. Bude táto dohoda pre nás dobrá, alebo nebude pre nás dobrá? No tak súdny dvor si tam sadne a ešte skôr, než by sa podpísala, povie, že nie, nebude, lebo odporuje tomu a tomu článku, odporuje tomu a hentomu. Niečo si vymyslí a povie, že nie. Tak nesmie to byť... To ako keby si mal nejakú súkromnú právnu firmu, Presne si to vystihol. Čiže toto.
A ďalšia vec je, že ak by sme tam mali nejakého normálneho europoslanca, mňa by tiež zaujímalo, ako je možné, že 6. decembra 2018 súdny dvor vydal rozsudok a Slovenská republika na tom vyzerá veľmi zle, lebo podľa toho, čo sa píše v tomto rozsudku, ktorý je na 9 strán, pravdepodobne zahučíme ďalších 6,5 milióna. A čo to je pre nás? My už sme toľko miliard prehučali. To sú drobné pre Slovákov. 6 miliónov. Milión hore, milión dole. A vieš, a najhoršie na tom je, že tento rozsudok, alebo to je rozsudok vyniesený proti Slovenskej republike. Áno, veľmi správne si to pochopil. To znamená, že proti každému jednému Slovákovi. Čiže každý lebo jeden... on to cvakne, každý áno, jeden áno, však ale Vyskodáme euro 50 sa nájde, áno, v každej každý. Peňaženke, presne. Nedáš si kávu a zaplatíš zase za hlúposti, Holienčík. Holienčík, hej. Viete, ten, čo reguloval a nereguloval, ako mal regulovať a potom ho rýchlo vystriedali, lebo robí takéto koniny a pripravil nás o ďalších 6 miliónov eur. A to je len prejudiciálna otázka položená, že či tých 6,5 milióna si tá spoločnosť môže od Slovenskej republiky nárokovať naspäť. Ja nechcem vedieť, koľko tam budú pokuty a penále a poplatky a všelijaké. Náklady a kdejaké veci. A právne zastúpenie. Ej, však a vyťahne od právnika faktúru na 64 miliónov. Veď aj to sme už videli. Videli sme veľa, na Slovensku sa dá vidieť veľmi veľa vecí. Veľmi veľa čísiel, áno. Áno. Takže tu ide o to, že ja si myslím, že ľudia absolútne nemajú ani tušenia o tom. Lebo ja keby si niekto sadol, keby sme to vedeli spočítať, že od diaľnic cez DPHčky, hej, čo robí, lebo to, že tam nejaký milión, tam Baštrnák, alebo 5 miliónov, ak verte mi, že to sú nič, to sú omrvinky. Keby sme všetko toto spočítali, hej, hlavne lebo tých DPAčkov je strašne veľa, do 50 tisíc to pod radarom ujde, a to tých sú tisíce. Hej, a tisíckrát 50 tisíc je už 50 miliónov, verte mi, alebo neverte, ale takto je, dajte si to do kalkulačky. Áno. A že sú ich tisíce. A kdejaké, a finančná správa, a IMRECE, a všetko toto, keď dáme dohromady, a zobral by som tie peniaze, že by som ich mal takto v ruke, takto ich rozdelím, každý dôchodca má aspoň 2000 eur mesačne. A my ostatní by sme si to ani nevšimli, že ano. Ten dôchodca... Všimli by sme si to, lebo by bolo zase viac DPHčka, lebo tí ľudia by utrácali. A biznis by šiel lepšie. Lepšie by šiel biznis. Lebo viete, ak dáte milión eur, povedzme 100 tisíc dôchodcom, hej, to po nejakých 10-ky dostanú, utratia to, tak to ekonomika skôr zistí, ako keď si ide Laci kúpiť za milión Bugatti Veyrona. Hej, tam to tá ekonomika Slovenska nezistí. Hej. Ale keby to utratilo, povedzme 100 tisíc ľudí, tak to samozrejme pocíti tá ekonomika. Takže ako ono je lepšie, keď tie peniaze sú medzi viacerými ľuďmi, ako že jeden si ide si kúpiť teda vozidko, ktorým potrebuje po rozbitej Bratislave sa voziť. Hej. Nič by som mu to závidel, lebo v tom je hrozné ísť. Obzvlášť po Bratislave, takže ja mu to prajem samozrejme. Ale ekonomika slovenskej to nejakým spôsobom neprospieva takéto veci. Dobre, čo vyzistila si, čo robia teda okrem kabelčičiek a topánočiek. Pani Monika, to sú také pekné tieto pánočky. Máte taký dobrý vkus. Pozdravujem pani Moniku. Okrem týchto dôležitých, života dôležitých vecí, ako robí povedzme Monika na Facebooku. A čo robia títo naši europoslanci tam? Ja neviem, ale mne pripadá, že napríklad... Nikto nevie. Ale pozri sa, napríklad pán Sulík, pokiaľ ja viem, ešte stále je europoslancom. Áno, je, no. Ale však není častejšie doma, než tam. Je však, preto ja som vravil poslucháčom, že pozrite na Sulíka, ako informačná vojna neskončí. Pozrite sa na neho, tak ja budem robiť relácie, on chodí tam do parlamentu, on je robiť tlačovky, lebo potrebuje tých svojich slnečkárov nejakým spôsobom v lepšom svetle ukazovať, lebo to vidíte, to jeden chce byť PS a druhý neviem čo, a každý niečo z nich chce byť. A tak to tam chodí hasiť. Celú tú slnečkárskú sasku, lebo je mu jasné, lebo toľko inteligencie Sulík má, to mi môžete veriť, že vie, že keby tí poslanci tam všetci začali otvárať si ústa, tak sasku nikto nebude voliť. Tak to chodí sem na Slovensko hasiť. Mm-hmm. Hasiť tých hlupákov, než inšie. No.
Keď sme boli pri tej komisii, tak napríklad aj je to obdobné, podobné ako s našou vládou, rovnako Európsky parlament vyslovuje nedôveru a odvoláva komisiu. Toto je rovnaké. Ale napríklad Európsky parlament prerokúva aj správy. A to je to, čo som hovorila, že ten dvor auditorov, on dáva fantastické správy, ktoré, keď si niekto preštuduje, zistí, kde Európska únia urobila chybu. Lebo oni sú na to volení, kvôli tomu volení a práve preto tam sú. Oni majú strážiť rozpočet a majú strážiť tie jednotlivé kroky, ktoré Európska únia robí a to, čo nie je dobré, vypichnúť. Ty si počul niekedy ten pojem dezertifikácia? Počul som minule, keď som bol v cukrárni. Niečo tam rozprávala pani, ale veľmi som ho nepočúval. No, ani ja som to nevedela, čo to znamená a pozerala som si výročnú správu Dvora auditorov a Dvor auditorov kritizuje politiku Európskej únie, pretože jednoducho naš pôda v Európskej únii stráca na kvalite. Ja takže v tom zmysle, akože sa stáva púštnou. Hej, že... Áno, správne. A boli... No, stačí vysvetliť po slovensky a hneď vieme. No a boli, navštívili 5 krajín, medzi inými tuším aj Rumunsko tam bolo a že tam tí poľnohospodári sú úplne že zúfali. A že sa s tým musí niečo robiť. Bavíme sa o tom, povedzme, že developeri stávajú na nejakých úrodných pôdach alebo že takéto veci. Vieš čo, ale aj samotná pôda, tá kvalita, že jednoducho aj tie živiny a samotná poľnohospodárska pôda, ktorá je klasifikovaná ako poľnohospodárska pôda a že sa na nej pestuje, že už tá stráca a že toto je problém, ktorému budeme v budúcnosti čeliť a už teraz by sa malo niečo robiť. A jeden by si myslel, že stačí nasypať dusík a bude všetko rásť. Napríklad, no. Vieš, a potom sa dozvieš, že bola aj taká konzultácia, že čo si myslíte, a tuším, to bolo o glyfosáte. Vieš, a keď sa ľudia nevyjadria, alebo sa vyjadri z 500 miliónov, no, ale vyjadri sa z 500 miliónov 6 tisíc ľudí. 6 tisíc ľudí sa vyjadrilo. Áno, tak 6 tisíc ľudí rozhodne o tom. Čo... Hlavne, že je plný internet toho celého Monsanta, neviem čoho. Všetci, všetci o tom nadávajú, všetci nadávajú na Roundup, ale k tomuto sa vyjadrilo 6 tisíc ľudí z 500 miliónov. Áno. Ale vidíš, ale na druhej strane si potom zober, že máme tu konzultáciu o letnom a zimnom čase. A tam sa vyjadrilo koľko ľudí. Ale toho bol plný internet, toho bol plný Facebook. Tak si zober, čo je dôležitejšie. Ja chápem, že pre ľudský organizmus je aj tá zmena letný a zimný čas veľmi dôležitá. Naozaj je dôležitejšie ako pôda, keď otrávi. Alebo glyfosát. Je. No, lebo to, keď musíš stávať o hodinu skôr, to cítiš, ale čo papáš, to nevidíš, je to vo vnútri, je ti to jedno, čo ty vieš. Však by nedali do obchodu niečo, čo nie je zdravé, predsa nie. Však keď je šalát, tak musí byť zdravý. Ja pevne verím, že áno. Aj. No dobre, snívajme ďalej o takýchto veciach. No dobre, ale keď sa k tomu teda postaví iba 6 tisíc ľudí z 500 miliónov, tak ma sa čudujete, že tieto veci sú. Nie. No ale to je presne aj o tom, čo hovorím, že ak jednoducho Európska únia vyhodí nejakú konzultáciu, a my sme sa minule, keď som tu naposledy bola, tak sme sa bavili o tom, že Európska únia vyhodila tú konzultáciu. Ako si predstavujete budúcnosť Európskej únie? Ruku na srdce, poslucháči, koľko ste to vyplnili? Norodalaj link. Tam nebol problém s tým. A Európska únia sa nás sa to pýta, a v rámci, ja neviem, 20 minút ráno pri káve si to vyplním. Pošlem, aby Európska únia vedela aj môj názor. Bola som u Aďa, mali sme jedno dopoludne, tam sme sa bavili o tej inej konzultácii, to bolo ohľadom dezinformácií. K tej sa vyjadrilo 5721 ľudí. A to boli pravdepodobne slinečka a ryba, nie? No, tak prepáč, ja som sa vyjadrila tiež, aj môj manžel. Však som povedal, no. Aha, vtipný. A áno, môj manžel ma volá Slniečko, ale jeho Slniečko. A tým pádom je slniečkár. On, áno, vidíš, čiže nie ja. No, on nie, no. A prišiel, keď bola konzultácia vyhodnocovaná, tak tam bolo napísané, že bola prekvapivo vysoká účasť aj zo Slovenska. A my sme si na to klikli.
to nebolo 40 ľudí zo Slovenska, čo sa vyjadrilo. A už to považuje Európska únia za vysokú účasť zo strany Slovenska. Tak potom ja sa pýtam, keď všetci, alebo väčšina z nás by chcela referendum, čiže priamu voľbu, alebo priamo odpovedať na otázky. Na čo nám bude takýto inštitút, keď my ho vlastne máme a nevyužívame ho? Keď aj k takej otázke, ako sú dezinformácie, sa vyjadri zo Slovenska možno 40 ľudí. Treba teraz osloviť, nech počúvajú ľudia, ktorí stále toto rozprávajú o nejakej priamej demokracii. Čo je ako fajn, hej, ale treba sa pozrieť naozaj do radov vlastného národa a úplne nekriticky, lebo ak chce zaviesť priamo práve demokraciu. Práve že kriticky, poriadne kriticky, seba kriticky. A že či by to u nás fungovalo. Ľudia nie sú ochotní zraz za 4 roky voliť, alebo raz za 5 rokov voliť, a keď tak si zvolia Kisku. Takže, áno, dobre si počul. A takže, ako by to fungovala priamo demokracia pri ľuďoch s takouto zodpovednosťou voči svojej krajine, voči svojmu štátu, voči svojmu národu? No nijak, no nefungovalo by to. Lebo keby tí ľudia ukázali, že áno, my to chceme, tu je niekoľko možností, pozrite sa, my to využívame, my to chceme, to je iné. Ale ani to, čo im je strčené pod nos, to znamená až do obývačky, no. Tak aj tak to neurobí. No ani prezlečiť sa nemusíš. Nemusíš vôbec, akože chápeš, buď v pyžame, alebo prezlečieš sa, umieš si zuby, sadneš si k tomu, vyplníš to. Nemusíš ísť von. Môže byť minus 20 stupňov vonku a môže si to kľudne vypísať z domu, lebo je to na počítači. Tá konzultácia tam je a oni ich všetky zverejňujú. A môžeš si vybrať, či chceš, aby tam tvoje meno figurovalo. A potom si v jednom zozname, kde máš pekne napísané meno a tak ďalej a všetky tvoje odpovede. Alebo chceš zostať anonymný a oni to tvoje meno vyškrtnú, ale tvoje odpovede započítajú. Tu nám Rado, poslucháč poslal, ja si na to kliknem, chvíľu mi to bude trvať nesadné, že to, o čom hovoríte v primárnej kompetencii Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre európske záležitosti. Tento výbor má celkom 30 členov. Dal mi link, aby som sa pozrel, že kto tam teda je. No. Luboš Blaha, Igor Federič, Katarína Čefolvajová, Martin Fedor, Martin Klus, Eugen Jurzica, Ladislav Andriánsky, Dušan Jariabek, Ján Budoj, Veronika Kremišová, Karol Farkašovský, to nebolo niekde v telke alebo niekde tento. Tibor Jančula, Zuzana Šebová, Ľudovít Goga, ja vám to prečítam, ste vedeli, Maroš Kondrot, Ladislav Kamenický, Peter Chudík, Dušan Čaplovič, Milan Uhrík, Martin Kotleba, Jaroslav Paška, Anton Hrnko, Dušan Munko, Ľubomír Petrák, Alan Suchánek, Osuský kamarád náš, Irene Šárkezy, Štefan Vavrek, Miroslav Ivan a Eduard Heger. No tak, toto sú tí ľudia, ktorí... Teraz by bolo zaujímavé zistiť, Rado, ak máš, že koľko razy nejaké výhrady dali voči akékoľvek smernici z Európskej únie týchto 30 statočných na Slovensku. Lebo je, naozaj... Ja sa smejem, ale je to... Je to doplaču, je to doplaču, lebo my tu teraz nie sme preto, aby sme hodnotili alebo hovorili, že Európska únia je dobrá alebo zlá. Ak chceme, aby niečo fungovalo, treba to kritizovať. Treba to zobrať do servisu, rovnako ako auto, ktoré máte, a jednoducho, ak niečo škrípe, tak musí sa na to pozrieť profík. Ale jednoducho, my nemôžeme, aspoň teda ja vychádzam z toho, že ja nemôžem kritizovať niekoho za niečo, za čo nemôže. Lebo ak my mu to odsúhlasíme, my mu dáme na to, áno, máš právo rozhodnúť týmto spôsobom, ako si to navrhol, tak som mu ja to moje áno dala a on tak rozhodne. A potom sa začnem stavať na zadné. Však tí ľudia si musia myslieť, že my máme schizofréniu. Na jednej strane súhlasíme, na druhej strane sa staviame na zadné. Tak čo, kde, s kým je problém? Otázka je, koľko razy to bol vedomý súhlas a koľko razy to bolo, že sa na to iba vykašľali. To by ma tiež zaujímalo, lebo tie dve mená, ako to jedno ma dorazilo. Tá Aďová kamarátka, to ma dorazilo riadne. To Veronika? Mhm. Pretože to, čo som hovorila, že dvor auditorov je jedna z... Lebo oni... To neexistuje inštitúcia, do ktorej, alebo agentúra, ktorú oni neskontrolujú.
A dvor auditorov je povinný. Povinný posielať svoju výročnú správu aj národným parlamentom. Možná Remišová má iné starosti. By ma zaujímalo, aké? Keď je ide o blaho slovenského národa. Ja neviem, ale... Však ja sa k tomu... Lebo z toho som dosť šokovaná naozaj. Ja sa k tomu potom po prestávke vyjadrím, lebo keď ste si toto z jak sa volá tento cyklista, s Dzurindom, keď ste si to upytlikovali Európsku úniu. No moment, Noro, moment. Čo? Prihlášku do Európskej únie za Slovensko posielal Vladimír Mečiar. No ale upytlikovali ste si to nakoniec aj takzvaným s Dzurindom. Alebo ľudia si to upytlíkovali, no tak však v poriadku, veď ako ja môžem mať hociaké výhrady, ale zase na rozdiel od mnohých iných, ja tie demokratické princípy rešpektujem a ja to môžem síce kritizovať, ale určite to nebudem rušiť ani meniť, čo Slováci si rozhodli. No ale keď už to máš, hej, keď už teda silou mocou si kúpil toho nového bavoráka, tak prečo necháš toho koňa do toho sa vykladať, hej? Prečo sa nestaráš o to, keď to už, keď už si to tak veľmi chcel. A vlastne sa, že to bude samé jazdiť bez šoféra, bez benzínu, bez oleja, bez všetkého. Lebo keď niečo máš a niečo si tak veľmi chcel, tak sa o to staraj. Si myslím ja, ale možno... A mohlo, kľudne by to mohlo fungovať na základe spolupráce. To je presne to, čo som povedala. To sú naše občianske práva. Práva, ktoré máme ako občania Európskej únie. Stačí na to kliknúť. Dáme si krátko presne. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti, už druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. K tomu predošlem mu len, Judy to zabudla pripomenúť, že... Že úradným jazykom je aj slovenčina. To znamená, že máme 24 úradných jazykov a všetko na tom nete je aj v slovenčine. Tak, aby ste sa nemohli vyhovárať. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Lichtnera. Ako mnohí viete, ja som to tretie oznámil, minulý týždeň ma oslovil Marian Kotleba, že predsedníctvo strany Ľudová strana naše Slovensko ho požiadalo, aby teda mne oznámil, že by radi ma videli na kandidátke ich do Európskeho parlamentu. Musím zdôrazniť jednu vec, že do Európskeho parlamentu sa inak neviete dostať. To je jedno, či ste závislí, nezávislí, musíte byť na kandidátke nejakej strany. A buď teda, ak chcete, tak buď musíte sa vyžiadať, alebo tá strana vás osloví, alebo strana si tam postaví nejakého zo svojich členov. Niektorí ľudia, dostali sme e-maily, poviem vám, ako to dopadlo. Mizivé percento poslucháčov sa teda uráčilo to napísať. Teraz neviem, čo si mám myslieť o tých ostatných, že keď sa neozve. Ďakujem hlavne tým, ktorí poslali, že nie. Alebo k tomu sa budeme venovať v nasledujúcej hodinke. Ale za to, aby som tú kandidatúru prijal, bolo 95,46% a proti je 4,54%. Niektorí to zdôvodnili. Takto tie niektoré e-maily prečítam. Niektoré neprečítam, lebo nie, že ja na kandidátke SNS, ale tie vaše konšpiračné nezmysly, ktoré tam ste tam vypísali, by znížili kredibilitu rádia, teda ako maximálne. Nebudem to čítať, nehnevajte sa na mňa, lebo buď si provokatér, alebo na niečom fičíš a nie jeden z vás, hej. Alebo tých nie prišlo samozrejme niekoľko desiatok a nebudem to čítať, lebo to aj neviem, či čo sa vám stalo, no ale dobre. A tí, ktorí viete dopredu, čo ako bude, tak a tých by som poprosil, ak ma máte aspoň trošku radi, hej, čo ste mi vypisovali, a už všetko viete dopredu, pošlite mi čísla na piatnejšie loto, hej, ja vám z toho dám potom polovičku a pôjdeme obidvaja do Karibiku a tam budeme až kým nezomreme, tam sa budeme vyvalovať na piesočnej pláži. A niektorí ľudia sú naozaj otrhnutí od reality, nielen poslanci Slovenskej alebo Národnej rady Slovenskej republiky. Ja som
povedal, že sa rozhodnem dodnes, ale potom ja som pánovi Kotlebovi poslal SMS-ku, že do zajtra. Ja ešte stále nie som rozhodnutý. Spýtal som sa, len aby ste vedeli, spýtal som sa Judity, že ak by som teda kandidoval, ak by som bol zvolený, či by bola ochotná so mnou ísť tam. Povedala, čo povedala Judita? No s tebou áno. Že áno, no takže aby ste vedeli, že by som mal takúto odbornú budem aj odporná, neboj. odbornú podporu. Je to dobré, lebo jedna z mála, ktorá so všetkým so mnou nesúhlasí, argumentuje furt nejakými vecami, ako niekedy je to hrozné. Ale vždy je to v prospech veci a v prospech. Nech už akokoľvek vrčím na ňu, tak viem, ja jedno viem, že vždy to myslí dobre pre Slovákov a pre Slovensko. A to je pre mňa podstatné. Ostatné veci ma veľmi nezaujímajú. No a ja som vravel, však mne to vyargumentoval Marian Kotleba tým, že budem v dianí a môžem informovať ľudí. Tí, ktorí sa bojíte, že by to nejak zmenilo infovojnu, nezmení to infovojnu. Povedal som, že okolo 50, možno 60 maximálne informačných vojen. To znamená, relácie, ktoré sú o 20, by bolo menej, ale robíme okolo 220 ročne, takže nejakých 170 by ste mali. Informácie budú o to zaujímavejšie, o to nahustenejšie. No ale na druhej strane, ja som mal teraz niekoľko dní nad tým rozmýšľať, lebo toto bol taký argument a celkom ako zaujímavý a toto bolo, som bol ochotný nad tým rozmýšľať. Mne sa do toho Bruselu veľmi nechce. Nie je to žiadne tajomstvo. Ja to mesto, ako by som to povedal, by som nebol, ja ho nemám rád. Nemám rád ľudí v ňom, nemám rád to prostredie, tú špinu, tie drahé predražené veci a tú atmosféru. Je to hrozné. Ako je to hrozné, to mi neveríte, nech sa páči, tam si sadnete na vlak alebo na lietadlo, alebo s čím chcete, choďte aj peši a choďte sa tam pozrieť. Ja sa bavím o Bruseli, ja som videl asi pred 5 rokmi, naposledy, 4 alebo 5 rokov, o 4 to bolo také a ja si ho predstavujem tak. Ale mnoho ľudí mi povedalo, že už to také nie je. Optimisticky. Že už také, jak ja si to pamätám, to nie je, tak si nemám predstavu, čo tam je, ale tak možno začnem aj ja zbierať kabelky a to punky, aby som sa nezbláznil. Budem vám to házať na Facebook, akú kabelku som si kúpil, však teraz je to trendové. A možno kúpim aj cigánikový obojok nejaký belgický. No, ale teraz seriózne. Ja som nad tým rozmýšľal niekoľko dní, vrejme stále nie som rozhodnutý. Ale som si povedal, že ak teda lebo aj to som povedal v piatok, že ja som lenivý prasa a mne sa veľa vecí nechce robiť, ale keď už začnem niečo robiť, tak to budem robiť poriadne. A toto je aj upozornenie pre predsedníctvo ľudovej strany naše Slovensko, nech si to dozajtra ešte rozmyslia, mám sa stretnúť s pánom Kotlebom, či ma tam na tej kandidátke chcú, ak poviem áno, lebo ja, ako som spomínal, tu ste si s Dzurindom, možno ešte aj s Voloďom upytlikovali nejakú Európsku úniu. A teraz, či idem do Košíc, čo vidím, Európska únia. Idem do Žiliny, Európska únia. Vo Veľkom Krtiši, Európska únia. V Komárne, Európska, všade Európska únia. V Blaníku koncu roku som bol a kamaráta sa nedržala dcera, bol som na krstinách v Uzovskej Panici. 99% z vás nevie, kde Uzovská Panica je. Je to koniec sveta, sú tam dva kostoly a 4 domy v 5 radoch. A verte či nie, bol som tam, videl som, aj tam je Európska únia. Aj v Bratislave je Európska únia, ale keď som sa pozrel lepšie na Bratislavu, tak som zistil, že Slováci si Európsku úniu zaviedli do celej krajiny, ale diskriminačne zabudli na niektoré budovy v Bratislave. To je úrad vlády, Národná rada, každé jedno ministerstvo. Diskriminačne ste sa všetci vykašľali. Vy máte Európsku úniu, kokos v Brezne, ale na ministerstve hospodárstva nie je. Na ministerstve vnútra nie je. Na úrade vlády nie je Európska únia. A diskriminujete pracovníkov a zamestnancov, štátnych zamestnancov. A ja toto chcem zmeniť. Ja chcem,
A ja dúfam teda, že hlavne preto, ak sa rozhodnem, že ja budem kandidovať, tak ma budú voliť hlavne politici a zamestnanci ministerstiev. Ja chcem, aby bola Európska únia všade. Aj v týchto inštitúciách. Ja vám ju chcem priniesť, vážený. Nie je jedno nejaký, čo niekto v Košiciach alebo v Medzi, alebo nie. Do Bratislavy chcem priniesť Európsku úniu. Na ministerstva, na úrad vlády, do toho parlamentu, ktorý kašle na každú jednu smernicu, ktorá príde. A aby ste aj vy mali Európsku úniu. A dovtedy vám ju budem prinášať, hlavne na takých ministerstvách, ako je ministerstvo vnútra, až zistíte, že za tých 600 alebo 800 eur, čo tam sedíte a chlastáte kávu celý deň a vypisujete hlúposti a porušujete ústavu, porušujete ústavné práva občanov Slovenskej republiky alebo ich šikanujete, tak začnete za tie peniaze makať. Začnete makať alebo si začnete hľadať inú prácu. Ja vám prinesiem Európsku úniu, lebo počujem vašich zástupcov, pánov ministrov, nejakých politikov, plné ústa, Európska únia, európska integrácia, európske hodnoty a všetko je európske. A vy ste toho ešte málo zažili, toho európskeho. Tak ja som si dal teda za úlohu, že ak teda zajtra sa nejakým spôsobom rozhodnem a budem kandidovať na europoslanca, tak hlavne do slovenských inštitúcií štátnych prinesiem Európsku úniu. Až vám z toho bude zle. Z tej vašej Európskej únie. To vám sľubujem teraz a tu. A takisto upozorňujem všetkých členov a všetkých, čo sú v predsedníctve ľudovej strany naše Slovensko, že nie ste výnimkou. Lebo ak ja tam budem zvolený, aj vy začnete makať inak. Toto vám verejne sľubujem. Poslucháči, ktorí písali, že ak budeš kandidovať za Kotlebu, tak ja ťa budem voliť a kľudne zostan doma. Ja za Kotlebu kandidovať nebudem, ani za ľudovú stranu naše Slovensko. Ja budem kandidovať za Slovensko. To je jediná vec, ktorú budem robiť. A je úplne jedno, že na ktorej kandidátke som, proste na nejakej musíš byť, ak tam chceš ísť. Či to urobím, alebo nie, na to sa ešte dnes vyspím, ale je otázka, či tie obavy, ktoré ľudia mi vypisovali, ako väčšinou sú irelevantné, niektoré si samozrejme prečítame, a za chvíľku zapnem aj telefon. Ale všetko sa dá, ak chcete. Hej, samozrejme, ja som robil aj 8 vecí naraz, nie že 2. A uvidíme, že čo, ako sa k tomu ešte ľudia vyjadria. Ešte môžete samozrejme do zajtra písať na eu@infovojna.sk. Napíšte iba do hlavičky, že áno alebo nie. A ja som teraz niečo zle postláčal, takže to budem musieť opraviť. Tak, telefónne číslo je 0908 936 277. Samozrejme, nevolajte len k nejakej kandidatúre, či áno alebo nie. Všetci, ktorí ma podporujú, samozrejme vám ďakujem aj s rodinnými príslušníkmi, ale tu zazneli aj nejaké veci od Judith a ak máte k tomu otázky, ak niektoré veci sa vám nezdali dosť jasné, tak môžete volať na 0908 936 277. A ideme sa pozrieť teda medzi tým, ale aj tu prišlo plno určite. No tak začneme tu s týmito, ale potom určite nebojte sa na tie nie, ja nezabudnem, lebo mám ich v osobitnom chlieviku a niektoré si naozaj prečítame. Toto mi poslucháč píše, že mám 2 hlasy, ďakujem veľmi pekne. A ten telefon nám to nejakým spôsobom bobne. A to sú nepriaté hovory. Dobre, poďme sa pozrieť teda na to, na tie nie, ktoré nám posluchači. Píše Boris, že nie, Noro, tvoje miesto je tam, kde si. No a toto je, viete, preto som povedal, že ja neviem, alebo ešte sa musím rozhodnúť, lebo naozaj je potrebné, lebo pozrite sa, ako ja viem, že máte radi mnohé infovojnu, máte radi informačnú vojnu, ako to je, ja to všetko chápem, ale teraz vy musíte chápať jednu vec, ja
toto, teraz hovorím za seba, iba za seba, ja toto nerobím preto, aby som mal úspešnú firmu alebo úspešné rádio. Ja som sa na toto pustil úplne z iných dôvodov a všetci tie dôvody poznáte. A teraz otázka je, kde sa dá urobiť viac. To je celé. Kde sa dá urobiť viac a to, že ja by som niekde bol, ešte neznamená, že pozrite sa na Slobodný vysielač, odišiel som sa komping, neviem ani, vraj niekde inde sa presťa, neviem ani, kde sú a nič a funguje. Takže to nie je také, a tam nie som a tu by som samozrejme, že bol. Takže tieto obavy nejaké o tom, že by niečo sa stalo z Infovojnou, ako o to sa absolútne nebojte. Dáme telefonát, máš sluchátka? Áno, mám. Máš. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím do štúdia. Ďakujem pekne za vysvetlenie fungovania Európskej únie, rôznych článkov komisie a tak ďalej. Mám tri otázky. Prvá otázka je, že pri spomínaní a vysvetlení Európskej rady únie, komisie, parlamentu a tak ďalej, neboli žiadne negatívne komentáre alebo pripomienky. Je skutočne Európska únia v celku tak perfektná, že tam žiadne negatívne problémy alebo oprava niečoho negatívneho nie je potrebná? To je moja prvá otázka. Európska rada, Európska komisia, parlament, Rada Európskej, Európska rada a Rada Európskej únie. To si stále pletiem. Má denne stále strašne veľké množstvo problémov, ktoré je počuť a hlavne z internetu, to počujem a čítam. A niekedy aj počúvam tie zasadania Európskej únie. Je tam strašne veľa problémov a toto nebolo uvedené. A nebolo uvedené ani to, že všetky tie legislatívy sa tam spomínajú, keď počúvam tie zasadania tých rôznych komisí alebo vôbec parlamentu. Oni sami tam vytýkajú, že rôzne legislatíva nie sú v poriadku, je to potrebné zmeniť. Ďalšia vec je tá, že nami volení reprezentanti do Európskeho parlamentu, podľa toho, čo ja viem, na čo som čítala, majú len poradnú funkciu. Oni žiadnu inú funkciu nemajú. To sú tí byrokrati, ktorí sú za zatvorenými dverami, ako je Juncker, Tuska, všetci tí ostatní, tá malá skupina, ktorí sú nevolení nikým, tí vlastne navrhujú a upravujú tie zákony, ktoré boli vami spomínané. Tretia otázka. Prečo je tak strašne veľké množstvo negatívnych správ z Európy, z Európskej únie, a keď nakoniec my sa všetci do toho pozrieme, alebo nehovorím, že z našich správ, ale cez internet, Európska únia má obrovské veľké problémy. Sám Soros pre niekoľkými dňami hovoril, že sa bojí o rozpad, hovoril slovo výbuch, o výbuchu Európskej únie. Prosím vás, nechajte ma na telefóne a teraz budem počúvať. Dobre, ale stiahnem vás, takže nebudete môcť skákať do reči, a potom vás pustím naspäť do vysielania. Zostaňte. Dobre, takže čo sa týka tých pozitív alebo tých negatív, ja som jasne povedala, že tu nejde, táto relácia nemá byť o tom, že my teda hodnotíme, my len povieme, čo a ako. A kto čo môže. Áno, presne, kto čo môže. Kto čo by mal robiť. Tak, a keď som spomínala aj ten súdny dvor, keby to bolo tak ružové, ako by si niektorí želali. Ako, nie, ako nám to prezentujú alebo, médiá, mainstreamové. Tak by neexistovalo nič také ako žaloba o zrušenie aktu. To je to, čo som hovorila, že ako náhle sa nedodrží ten proces, tak súdny dvor ten akt zruší. Čiže je tu ten kontrolný mechanizmus a to nie, že on ho môže. Niekoľko aktov bolo takto zrušených. Stačí, že ten akt, ktorý Európska únia, alebo ten na pôde Európskej únie
príjmu a tam stačilo poradné stanovisko. Malo byť len poradné stanovisko z výboru regionov a ten nebol priložený. Výbor regionov dá, čo je menšia inštitúcia, to keby, ja neviem, to je ako keby ministerstvo dalo žalobu na parlament u nás, zhruba asi tak si to predstavte, že kto je silnejší, hej, dalo žalobu na parlament a ústavný súd u nás by musel taký akt zrušiť. Toto môže ten výbor regionov. Čiže z kvázi nikto, lebo je to orgán, nie je to inštitúcia, ako náhle nie je on opýtaný, nedá stanovisko, tak on sa nadurdí, dá to na súdny dvor a súdny dvor to zruší. A aj rušil. Čiže tieto veci, to sme sa s Norom sme sa zhodli, že nechceme môcť zájsť do detailov, ale na to je veľmi veľa judikátov. Čiže ani tamto nefunguje ružovo, ale sú tam tie kontrolné mechanizmy a tie inštitúcie a orgány si to svoje bránia. Tá druhá otázka, čo sa týka toho legislatívneho postupu. Európska únia. Na pôde Európskej únie sa prijímajú legislatívne a nelegislatívne akty. Tie legislatívne akty sa prijímajú riadnym legislatívnym postupom a mimoriadnym legislatívnym postupom. A to je na reláciu. To je na reláciu, pretože ten riadny legislatívny postup, Európska komisia, ktorá ako... No, veď to je veľa, veľa, veľa. Dnes to rozoberať nebudeme. A čo sa týka tej tretej otázky, že my počujeme len to zlé, no tak to je presne to. Ako náhle na Slovensko natečú peniaze na nejakú vec, to nikto nikdy nepočuje. Slovenská vláda sa rozhodla... Možno po rokoch, keď sa zistí, že zase niekto niečo vytunelovalo. Napríklad, alebo napríklad také jednotné kontaktné miesto, ktoré má každému uľahčiť život, že tam prídete z hoci ktorého okresu a vybavia vám všetko, lebo musia, lebo je to z Európskej únie, je to zafinancované Európskou úniou, no tak ešte aj to dokáže Slovák nejakým spôsobom zneužiť. Pokaziť a zneužiť. Čiže to, čo je dobré a prišlo z Bruselu, to nepovieme, ale ako náhle dojde nejaký problém, to Brusel. A preto som povedala, pokým treba kritizovať ten Brusel, tak to robme. Ale za to, za čo môže. Nech sa páči, ste tam ešte? Áno, som tam a mám k tomuto vysvetleniu, ďakujem veľmi pekne, ale znovu otázka, že ako je možné, že čo ste vysvetlila, to znamená, že v tom ohľade, čo sa týka Slovenska, Európska únia je skutočne pre nás výhodná a pozitívna. Ako je možné, že okolité štáty vytýkajú Bruselu strašne veľké množstvo vecí? Ako je možné, že je len dobrá pre nás a pre tie okolité štáty začnú s Gréckom, Talianskom, cez všetky, Maďarsko a tak ďalej. A tak ďalej, že oni vytýkajú a nachádzajú stále určité problémy a že sa im to nepozdáva. Dobre, ale povedzte mi jednu vec, kto vám narozprával, kto vám rozpráva, že pre nás je iba dobrá. V tej forme, aká je, s tými ľuďmi, ktorí to vedú a kam to vedú, je toxická tá Európska únia, nie len pre ostatných, aj pre nás je toxická. Veď to je hrozné. Veď o tom sa bavíme roky tu, čo všetko sa tam navyvádza. Rozumiete? Dali ste mi zlú otázku. To mi narozpráva nikto. Ja si to sama nájdem. A ja počúvam aj napríklad z Európskej únie, keď oni mali tie filmy, všelijaké dokumentárne, to je samé rúžové, to je ako keby... Ale však jasne. To je normálne PR. To je normálna propaganda. Čo si myslíte, že oni vám budú rozprávať, že ako všetko je rozkradnuté, ako všetko sa zle robí? Chcete ma dokončiť. Áno. Vôbec o to nejde. Ide o to, že ktorí toto počúvajú a nedajú si toľko času, ako napríklad ja z času na čas, že skutočne to prejdem a prečítam si a popočúvam, čo všetko sa deje v Európskej únie a ako sa nás to dotýka. Napríklad jeden z tých dokumentov je, že všetky štáty, národné štáty by sa mali vzdať suverenity, čo sa mi absolútne nepozdáva. Ale viem, že hlboko do týchto vecí sa nedá ísť v takomto programe. Ja som len to, čo som počúvala, hovorím, tak skutočne, keď to počúva niekto prvýkrát,
tak budú presvedčení o tom, že Európska únia je čosi veľmi pozitívne pre nás, čo ja si vôbec nemyslím. Ale pani, to by musel byť niekto, kto vyliezol z jaskyne, veď tí ľudia tu žijú v tej Európskej únii vyše 10 rokov, veď každý vie, o čom je Európska únia, nie že nevie, veď ľudia v tom žijú, veď musia vedieť 15 rokov, aké sú pozitíva, aké sú negatíva. Zase nemôžete brať ľudí, že sú úplne poslucháči, že sú úplne hlúpi. Ja mám ešte jednu otázku, Norci, keď dovolíš. Vy ste hovorili, že chodievate, že si to nájdete na internete. Na akých zdrojoch, keď sa smiem spýtať? Na všetkých zdrojoch, ktoré sú prístupné, a jednu z nich je aj Európsky parlament. Super. Bude to v Štrasburgu, ale áno. Bude to v Štrasburgu, keď majú zasadania, alebo ja si môžem nájsť aj našich predstaviteľov, ktorí sú tam, napríklad pani Beňovú, čo povedala, pretože to je všetko zaznamenané, s čím ani s jedným jej prejavom som nikdy nebola spokojná. Ale to si môžem nájsť, keď to chcem. Ja hovorím všeobecne, všetko som nevypočula, všetko som nevedela, ale žiadne také, že niekto mi nahovorí. Ja vás, Noro, počúvam skoro každý večer. Ďakujeme. Hej, ale tak, aby som nezdržiavala, ide o to, že som dúfala, že by sa niečo negatívne, aspoň niečo podotklo, vytklo, že aha, toto by mali opraviť a tak ďalej. Napríklad, ako keď bolo vo Francúzsku bolo referendum o tom, keď Francúzi zamietli prijať legislatívu referendum proti európskemu tej dohode. Potom sa to upravilo a bola z neho Lisabonská dohoda a tak ďalej. Ale aj mnohé iné krajiny, keď sa v Európskom parlamente povedalo, že keď bude druhé referendum, keď na prvé povedali Francúzi nie, tak bude referendum druhýkrát a ideme ďalej. Proste úplne zbytočne ľudia volia na referende, keď oni tak jednajú s ľuďmi. A to dobre, dáme priestor aj ostatným poslucháčom. Pozrite sa, ja som toto x-krát hovoril, ja som bol v Írsku, keď sa urobilo druhé referendum, videl som tú masáž, ktorú im robili. O tomto sa bavíme 6 rokov v našich reláciách, nie že sa nebavíme o tom. Zrovna dnes sme v relácii sa snažili ukázať iba, že tie veci sú nastavené nejakým spôsobom a to, že to funguje inak, alebo ľudia na to kašľú, alebo naši poslanci na to kašľú, toto je v dnešnej relácii to dôležité, aby sme toto pochopili, lebo tie mechanizmy existujú. Hej. A takisto, jak na to kašľú slovenskí poslanci, kašľú na to aj ostatní, v niektorých krajinách menej, v niektorých viacej. Ale preto, lebo na to ľudia kašľú, tak neviem, sú jednotlivci a skupinky a skupiny, ktoré sú vo vnútri tej Európskej únie, ktoré to nejakým spôsobom niekam chcú dotlačiť, čo my nechceme, aby... Preto som vravel, tá cesta, hej, kam to smeruje, je zlá, podľa mňa. Možno Havran povie, že je úplne špičková, ja s tým nemám problém. To je jeho názor. To je jeho názor. Ale títo ľudia si to môžu dovoliť robiť tieto svinstvá a zneužívať mnoho vecí práve preto, lebo všetci ostatní na to kašľú. No. Toto sa snažíme vám vysvetliť tak, dnes. Presne. A tu, aby som ešte podotkla, že kritizujú Európsku úniu aj v Maďarsku, kritizujú v Čechách, kritizujú v Taliansku. Bude to preto, čo som povedala, že bruselizácia chýb, že za všetko môže Brusel, lebo tam majú rovnako schopných politikov, ako máme my. Ale vy si napríklad všetci pouvedomte, že existujú v celej Európskej únii len dva štáty. Jeden, dva, ktorí neprijali menu euro. Oni povedali, ktorý? Že oni... Nie. Noro, dva. Ja, dva. Hej. Dáni a Veľká Británia. Ostatní prijali, len to nezaviedli. Ostatné štáty sa zaviazali prijať euro. To znamená, že to podpísali Česi, podpísali to rovnako aj Maďari, že to euro príjmu. Len to ešte nezaviedli. Áno, lebo im to vyhovuje, lebo takýmto spôsobom dokážu svoju ekonomiku ešte robiť atraktívnou pre zahraničných investorov, pretože dokážu variovať kurz. Čiže to nie je o to, že Orbán ešte nezaviedol euro. Orbán ešte nesplnil ekonomicky tie požiadavky. Slub. A on sa zaviazal, že to euro príjme.
Čiže to nie je o tom len Dáni a len Veľká Británia. Ostatné všetky krajiny sa zaviazali, že ho príjmu. A ešte k tomu Junckerovi, že je nikým nevolený. Jeho volí rovnako tak, ako vládu Slovenskej republiky, Národná rada Slovenskej republiky, rovnako Európsku komisiu, parlament. Ktorý je zložený z ľudí, ktorých volili občania. Jaroslav mi napísal, sú dôvody pre áno, aj pre nie. Nepovažujem to za veľmi potrebné, ale ak chcete vidieť a zažiť babylonskú vežu, tak tam choďte. Vidí sa mi, že Brusel je toxické prostredie, kde sa pohybuje mnoho z tých najväčších odrbávačov, politických prostitútok, jedovatých vreteníc, nenažratých prasiat a námesačných ľudí. No, s týmto sa nedá ani nesúhlasiť. A presne nadviažem aj na tú posluchačku, ktorá volala, aj na tento e-mail, pretože ak my uveríme politikom vždy a za každým, že nám niečo nasľubujú, dvojnásobné platy a podobné veci, a my im vždy naletíme, tak potom my môžeme naletieť aj v tom, že oni zreformujú Európsku úniu. Sám posluchač píše, že je to obrovský moloch, tá pani tiež povedala. Európsku úniu treba zreformovať. V každom prípade. To 100%. Ja tu mám napísaných 8 bodov, ale je to preto, lebo tie mechanizmy poznám. Ale nebudem tu teraz briefovať Nora, že Noro, toto nasľubuj poslucháčom. To nemá význam. Robiť, to nemá no, a presne, a ja toto robí, to, ja by som toto nerobila, a Noro by to ani neprijalo do mňa, lebo on ani nemôže vedieť, že či ja ho nechce... 8 vecí z fleku by som vedela povedať, ktoré by som ja sama zreformovala na Európskej únii. Ale to sa nedá odtiaľto? Nie. A nevie to tiež ani jeden človek urobiť, samozrejme. A teraz bude záležať hodne na občanoch Európskej únie, to znamená na každom, a koho si tam pošle na ďalších 5 rokov. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Presne tak, ako si to teraz Noro povedal, bude záležať na občanoch, koho si tam pošlú, pretože títo ľudia, to je poslucháč Trenčína. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Na začiatok. Títo ľudia, ktorí tam sú, to sú tí, ktorých spomínal ten poslucháč v tom maili, ktorý si čal pred chvíľkou. Ja som vďačný za túto vašu reláciu dneska. A mne to otvorilo trošku oči. Tiež som sa prinútil pozrieť na stránky Európskej únie, a tie som zistil veci, ktoré som v podstate nemal potrebu ich vedieť. Hej? A toto je celý problém Slovenska. Slovensko nemá potrebu vedieť o týchto veciach. Mladí ľudia sa o to nezaujímajú. A tak, ako Noro povedal, doporučujem teda kandidovať a ísť do toho parlamentu a pripraviť všetkých, alebo ukázať všetkým tým, že by mali robiť viac, aby sa to dozvedeli všetci, o čom to je tá robota, o čom to je, a proste niečo nejak to posunúť nejakým spôsobom ďalej. Najlepšie by bolo, keby všetci tí zaslúžili poslanci teda v parlamente sa vymenili, všetci konkrétne, a išli tam všetci noví ľudia. To sa zrejme nepodarí, pretože taká sila asi na Slovensku nie je, ale každý čriepok, ktorý sa podarí dať dohromady v tým lepším smerom, tak každý ten kúsok tej mozaiky k tomu lepšiemu by bol je dobrý. A ty si myslím si garancia toho, že tá robota pôjde určite tým správnym smerom. Toto je vynikajúce. Ďakujeme, a na to poviem pekne. Len jednu vec, že lavínu spúšťa jedna snehová vločka. Poslucháči, ktorí sú staršieho razu, teraz nemyslím, že ste sa narodili pred druhou svetovou vojnou, ale tí, čo... Nemyslíš mňa. Nie, tí, čo počúvajú od začiatku. Mne na začiatku, keď som zakladal Slobodný vysielač, mne plno ľudí hovorilo, že dobre, povieš si pravdu, povieš si, čo si myslíš nahlas a čo? A čo sa myslíš, že čo sa tu zmení? Nezmenilo sa nič za posledných 6 rokov, odkedy som ja začal rozprávať pravdu? A nahlas? Nezmenilo sa. To nebola alternatíva. Dnes to Mateošku sú pretlak, už je viac alternatívy. Za 6 rokov je skoro viac alternatívy, ako je mainstreamu. A to je blbých 6 rokov. A títo ľudia sa to 30 rokov betonovali. Hej. Nie, že sa nedá. Jasne, že sa dá. Len otázka je, či ľudia sú ochotní pre to niečo urobiť. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Rastio, Francúzsko. To by som na margo tej reformovania Európskej únie
tak ono, napríklad tu na, vo Francúzsku máme každý jeden posledný prezident, obzvlášť Macron, vyskakoval, ako on zmení Európsku úniu, ale ďalší kandidát na prezidenta, pán Asselineau, sa mu vysmial a v podstate dokázal, že je to nemožné zmeniť Európsku úniu, pretože o to sa pokúšal ktokoľvek pred ním. Nikdy sa to nikomu nepodarilo, pretože tam treba súhlas všetkých krajín na každú jednu vec, ktorú chce niekto zmeniť. Takže nikdy sa to nepodarilo a nikdy sa to nepodarí. Tu ide možno, že skôr o to, že keby takí ľudia, ako je Noro, že by kandidoval, aby už sa nové hovadiny neprijímali ako fakt, ktorý len niekto predloží a celá komunita to musí jednohlasne schváliť, ale aby tam boli v opozícii jednoducho ľudia, ktorí budú dávať fakty, prečo to neschváliť, tak ako bol, myslím, že Faráš, ako si dokázal otvoriť hubu, občas to boli nejakí Francúzi, občas nejakí Taliani, ktorí vyskočili proti niečomu, ale v konečnom dôsledku sa to schválilo, pretože všetci sú uplatení, pretože všetci spadli do systému a hotovo. Takže toto je najväčšie riziko, ktoré hrozí nad každým a nikto mi nepovie, že o jeho sa to netýka, lebo tri bodky. Takže až keď bude niekto v tom parlamente, ako vy napríklad, no, ak sa vám to podarí, tak gratulujem, super, všetko najlepšie, úžasný moment, ale veľký pozor fakt na to spadnutie do systému. To sa stane hocikomu, to není nič, čo dnes môžete povedať, že áno alebo nie. To uvidíte až v reáli. Aký tlak bude následne na vás, takisto vyvíjaný, aby ste robili to alebo hento. Ale to bolo na margo tej zmeny Európskej únie. Možno by bolo najlepšie z Európskej únie vystúpiť, tak ako to robí veľký anglický národ, a dať si znovu nové pravidlá hry a prijať novú Európsku úniu. To znamená rozbiť to, čo je staré, a pripraviť nové a už neprijímate hovadiny, s ktorými nás zasypávajú a mučia, týrajú, dusia dnešným týmto aktuálnym spôsobom skrz menu euro. Dobre, ďakujeme. Ja si myslím, že ako toto rozbijanie a ja neviem čo, áno, ale musia to, ak by k tomu malo dojsť, tak to musia vyskladať noví ľudia. Prosím vás, vydržte s tými telefonátmi, pôjdeme do prestávky. A jednu vec som chcel k tej Európskej únii. To je jedno, či som tam ja, alebo je tam kolegyňa Monika s kabelčičkami a s topánkami za 300 alebo za 500 eur, aj to je jedno. Alebo tam tí ostatní, tí darmožráči z odsmerákov, ktorí vždy hlasujú s najväčšími slniečkármi európskymi. Lebo keby ste tam aj poslali 14 statočných teda Slovákov. 13. Tak 13. 13 statočných Slovákov tam pošlete. Tú Európsku úniu nezmenia, ale tých 13 statočných Slovákov vie, lebo sme si to tu dnes povedali, že legislatívne my máme národný parlament, má tú právomoc každú tú kravinu stadial odpálkovať naspäť. Hej? Tak aspoň si tam pošlite niekoho. Vravím vám, že nebudem brať telefóny, ale asi rozprávam po tatársky. Že aspoň si tam pošlite niekoho, kto príde do tej Bratislavy a tých 150 darmožráčov tam nakope do zadku a začne sa im pozerať na prsty, že čo robia s tými smernicami, ktoré sem prilietávajú z Bruselu. Rozumiete? Lebo my máme mechanizmy na to, sú na to legálne mechanizmy, majú ich v rukách ľudia, ktorých ste si vyzvolili a ktorých živíte. Hej, poslednú zápalku, posledný kotúč záchodového papiera im platíte, hej, a nerobia s tým nič. Rozumiete? Na to existuje, aby tieto somariny sa zastavili, na to ti stačí slovenský parlament, ktorý v dnešnej dobe na to kašle. No a keď vy všetci na to kašlete, čo robí a nerobí slovenský parlament, tak si aspoň pošlite do Europarlamentu jedného, dvoch, ktorí sem občas prídu do Bratislavy a nakupujú ich do zadku. Že ich bude aspoň niekto strážiť. Rozumiete, že ten človek vie v tom Europarlamente, že čo sa deje a vie sem prísť a omlátiť im to o hlavu a takisto to zverejniť, aby ľudia vedeli, na čo kašle. Lebo Monika vám nepovie, vám nepovedala za 5 rokov nič
aké zhovadilosti z Európskeho parlamentu a z Európskej únie prišli na Slovensko a že tí Slováci, že tí hlavne smeráci, hej, sa na to vykašľali. Rozumiete? Vy ani neviete, doteraz ste nevedeli, že mnoho týchto všetky sa mohli prakticky zastaviť v Bratislave na palisádach, krucinál. Toto sa vám snažíme vysvetliť. Hej. A to je presne to, na čo Noro naráža, že jednoducho tam je aj úprimná spolupráca medzi národnými parlamentmi a Európskym parlamentom. To z čoho čítaš? Nečítam, lebo akurát som si zavrela všetky knižky, ale viete si predstaviť ten pocit, keby išiel novinár do Národnej rady, tak sa mu poslanec schová. Ale keď tam pôjde europoslanec, tak toho nájde. Jedine, že Noro by si nešiel na dámske toalety. Prečo? Že tam by sa schovali. Ja sa môžem vo štvrtok o pol štvrtej cítiť ako pes a o 3/4 ako žena. No, vidíš. Môžeš kontrolovať potom v Národnom parlamente, že či sú tam tie toalety pre tretie pohlavie. Áno, kam sa chodí venčiť cigánikov, ja viem. Dobre, pozrite sa. Tu naozaj, ideme už do prestávky, naozaj, ja to len zhrniem, proste sú mechanizmy na to, my ich máme. Tu nejde o to, či je dobrá, alebo nie je dobrá Európska. Mne nemusíte vraviť, aby som po 6 rokoch, čo v kuse do toho kopem, aby som vám to ešte aj dnes o tom rozprával. Hej. Ide o to, že my máme tie mechanizmy a títo darmožráči to nerobia. Rozumiete? Nerobia to, kašlo na vás, nechá to prejsť, alebo to odkývka si a robí si svoje kšeftíky. A nikto, ani z vás, ani z europoslancov, nikto ich nestráži. Tak aspoň si nejakých strážnych psov nájdete. Ja neviem, že to musím byť ja. Ja neviem, či budem kandidovať, ale treba si nájsť takých ľudí, ktorí sú tam schopní prísť a týmito slovenskými poslancami trošku zamávať a vysvetliť im, že musia za tie peniaze, ktoré dostávajú a za ten mandát, ktorý dostali, musia makať pre Slováku a pre Slovensko, nie pre Brusel. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Evidentne do tej 10. neskončím, lebo už 10 bolo. Nechali sme sa, ja som sa trošku nechal vykolejiť a nejaké veci, vrátime sa k tomu za chvíľku. Ja len, čo som chcel, aby som to v kľude vysvetlil, čo som chcel tým povedať v tom predošlom vstupe, tak ako Štefan Harabin sa vám snaží a dúfam, že sa mu to podarilo za posledný rok vysvetliť, že ten prezident môže byť aj o niečom inom a prezidentská kancelária, lebo legislatíva a ústava to povoluje. To nemusí byť o tom, nemusí byť každý Gašparovič alebo Kiska alebo Šuster. Verte mi, že nie. Hej. Takisto my sa vám snažíme vysvetliť, že ten europoslanec a aj poslanec Národnej rady a celá Národná rada Slovenskej republiky môže byť úplne o niečom inom, než o čom je teraz. To, že tí ľudia to nerobia, lebo to nevedia, alebo na to kašľú, alebo im je to jedno, alebo ja neviem z akého dôvodu, to ešte neznamená, že sa to nedá. Na to tá legislatíva je nastavená. Tu ide iba o vôľu tých ľudí. Nie o to, že musíš niečo meniť. Nič nemusíš meniť. V rámci toho, čo existuje, sa dá urobiť strašne veľa vecí. Toto sa vám snažíme vysvetliť. No a pani tam niečo rozprávala o strate suverenity. To bolo čo? Že Európska únia, alebo teda respektíve národné štáty sú tlačené do toho, aby teda stratili suverenitu. Toto poslucháč z Francúzska, ten raz ťa povedal správne, ako náhle ty chceš odovzdať nejakú právomoc, alebo teda respektíve niečo chceš preniesť na Európsku úniu, musíš meniť zakladajúce zmluvy. A tak, ako som na začiatku povedala, to je medzinárodné právo. A v medzinárodnom práve to funguje takým spôsobom, že sa na tom konsenzuálne, to znamená všetci s tým musia súhlasiť, sa to musí meniť. A na toto, a suverenitu stratiť to, ja neviem, komu v hlave toto vskrslo, tuším Šulcovi, či ktorý z nich to bol, tam má mokrý sen nejaký členský štát. Žiaden suverénny štát sa nemôže vzdať svojej suverenity, pretože to je ad absurdum. Ak ja sa vzdám svojej suverenity, tak neplatí to, čo som hovoril predtým. To znamená, neplatí nič, na čom je to postavené. To právne nie je to neustojí to právo. To medzinárodné právo to neustojí. Vzdať sa suverenity je blúd. Ale je pravda, že
Európska únia rôznymi týmito nariadeniami a kdejakými týmito vecami sa snaží uberať právo moci tým členským štátom. Ale to štátom. Nie je suverenita. Áno. A ľudia si to dávajú dohromady. Áno, ale to sú dva pojmy. To sú... Ale ak ja ti uberiem dostatočné množstvo právomoci, tak tvoja suverenita bude dosť ohrozená. Hej. Bude. Bude, lebo budeš závislá na rôznych veciach. A teraz, ja iba to chcem povedať, a zase ten národný parlament, to z billboardov, čo väčšina volí, hej, no tento môže zastaviť, ale Biela ti to nikdy nezastaví. Keby si sa na hlavu postavil, tak Biela, dneska som vám ukázal, aký má pekný billboard, to sme odfotili v Dunajskej strede, kandidát na slovenského prezidenta, oko pekne to tam je všetko napísané, aby ste pochopili všetci Slováci, že tohto treba voliť. Dáme telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Ladislav Senica. Dobrý večer. No, počúval som to teda vyjadrenie, tú filozofiu od pani Vašákovej, no vyzerá to veľmi optimisticky, ale ja proste tomu jednoducho neverím. Ale čomu neveríte? Toto mi vysvetlite. Čomu neveríte? Najmä teda neverím. Hlavne ma porožku pobúrilo to, že v podstate my by sme mali byť aktívni na tej tvorbe nejakých, alebo na tých návrhoch. A pritom tam spomenula ten princíp subsidiarity. Ten je jasný, že my tam máme svojich volených zástupcov. To je jedna vec. Druhá vec je, ona tá priama demokracia nefunguje ani v národných štátoch a nie to ešte v Európskej únie. Spomeniem, že v Rakúsku bolo bola petícia za to, aby za zákaz fajčenia. Podpísalo to 1 000 000 občanov a zostalo to stáť. Ale to není podstatné. Podstatné je to, že súhlasím s pani Vašákovou do tej miery, ak by povedala, že u nás je nedostatok, respektíve ak sú nejaké mimovládky, lebo u nás je kopec mimovládok, ale tí všetky pretláčajú tú ideológiu a všetky tie veci, proti ktorým sa my stávame, my poslucháči, infovojny. Mano. Ale není je veľmi málo mimovládok, ktoré by boli aktívne v tej veci, ktoré my zastávame, ten princípy alebo tú filozofiu. Napríklad mne chodí pravidelne od Aliancie za rodinu maily a ja podpíšem každú petíciu, ktorá mi dojde, ale ona sa stará len o problematiku rodiny. Napríklad. Ale keď mi to dojde, ja to podpíšem. Ale ja predsa nebudem chodiť, viete, ani kopec vašich poslucháčov nebude chodiť, keby len raz za týždeň niekde na nejakú stránku. Ja si niekedy som sa snažil vyhľadávať, ani neviem, ako mám vyhľadávať informácie, keď sa napríklad schvaľovala CETA minulý rok v parlamente. Ja som v rakúskych novinách mal presne informáciu hneď na prvej strane, kto hlasoval za CETA a kto proti CETA. Ja som to u nás nenašiel na Slovensku. Hľadal som to niekde v našich poslancoch Európarlamentu. U niektorých som sa dozvedel, ktorí hlasovali za. Ja som sa doteraz nedozvedel, kto bol za a kto bol proti, napríklad. To je tá otázka toho novinárstva, napríklad. To som chcela povedať, že toto nie je Európska únia, ale médiá. To je problematika médií potom. Druhá vec je, spomínali ste tam tú firmu Monsanto, ja som to v tom zdôvodnení uvedol jak príklad, pretože ten glyfosát, ten proces trval asi 3 roky, kým to došlo tam, kde to je. Najprv sa to predlžovalo, oni presadzovali tú americkú firmu, robilo to Nemecko, ktoré ju presadzovalo. 9 vždycky v tej rade, alebo jak ste volali tú radu, kde tí predsedovia vlád Európska rada to schvaľujú. Tak tam bolo vždycky 9 alebo 10 tých predsedov vlád, ktorí s tým nesúhlasili. A predstavte si, oni napriek tomu si našli cestičku a prešlo to. Ja neviem tú obštrukciu, možno by som to niekde našiel, ja som to čítal, ako to oni obišli. Aby to nešlo už hlasovaním na tej rade, ale išlo to iným spôsobom hlasovania. A tam to už prešlo. A nakoniec sa ukázalo, že na tom najvyšší záujem malo práve Nemecko, pretože tú firmu Monsanto v zápätí sprivatizovala firma Bayer, ktorá na ten teraz bude získať neuveriteľné miliardy korún, pretože oni majú monopolne túto otravu, majú monopolne dodávať do celej Európy. Teraz už ostáva tým štátom, ktoré s tým nesúhlasia, napríklad Rakúsko, oni podávajú na tie súdy žalobu.
žaloby a chcú vybojovať aspoň niečo, napríklad, aby to nemohli používať cukrovníci, pretože oni absolútne nemajú šajnu o tom, aké to má dôsledky, aké to môže mať dôsledky. Už tam aj častočne niečo vyhrali. Ani tá objektivita tých súdov nie je taká, že tá kontrolná funkcia, tí súdy sú jednoducho spolitizované, tam sú lobbysti. Prečo dneska aj na Slovensku napríklad už sa otvára problém ústavných sudcov? Viete, aké to dôležité? Vy viete asi veľmi dobre, aké to dôležité, ktorí ústavní sudcovia tam budú. Dnes sme celý deň o tom sa bavili, áno. Minule ste čítali o tom, jak v Rakúsku sa teraz prvýkrát zosobášili tie dve lesbičky. Mm-hmm. To je v podstate výsledok najvyššieho súdu Rakúska. Ale oni, títo 5 párov, ktorí to podali, lebo to politicky to nemohlo prejsť. Potom sa proti tomu, našla sa proste títo mimovládky, si vybrali 5 párov, ktorí to dali na súd. Prešlo to nejakými správcovskými súdmi, kde to všade prehrali, a sa to dostalo na ten najvyšší súd. Ústavný. A tam to jednoducho vyhrali, pretože ten najvyšší súd už je spolitizovaný. Ústavný a takisto, jak je spolitizovaný súd. Najvyšší súd. To nie je len môj názor, to písali odborníci, ano, v rakúskych novinách, že tí lobbysti si našli už, sú už prenikli nielen do novín, do médií a ja neviem, kde ešte šasie, už aj na súde. Prerazili už aj na súd títo lobbysti. Dobre. Takže nejakú objektívnu kontrolnú funkciu na tých tej Európskej únie nemôžeme očakávať. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, dáme aj iným poslucháčom priestor. Tu zase, ale ono sa to stále vráti, lebo kto schvaľuje tých ústavných sudcov? No, Národná rada Slovenskej republiky. Kto volí do tej Národnej rady? Zase podľa billboardu, alebo či ti slúbi 15 eur, a potom zase nadávate, že tuto lesby, a ja neviem čo, a milión 5 vecí. Zase je to ten parlament. To sme len my. Zase je to ten parlament, na ktorý každý kašle, nikoho nezaujíma, len tam naháňajú rigorózne skúšky, tak o tom sa budeme baviť 38 rokov, samozrejme. Hej. Ale stále je to u tých ľuďoch, stále to skončí u nás. A to sa vám ja snažím 6 rokov vysvetliť, že voliť treba ísť. Hej. A treba si rozmyslieť, koho budeš voliť, lebo to, koho zvolíš, ten má veľmi, ale veľmi veľký vplyv na tom, aký bude tvoj život. A volí, väčšina ľudí volí, ja neviem, akým spôsobom proste, ale toto je pre mňa... Rigorózne volia. Toto je pre mňa taká tá, ako by som povedal, taká záhadná formulka na Slovensku. Mňa už sa to snažil vysvetliť, že menšie zlo a ja neviem čo. Mm. Ej, ako, ja to nechápem. Ale vždy to končí u ľuďoch. Vždy to tí parchanti, tých 150 tam spitlikuje. Rozumiete? Nech sa bavíme o čomkoľvek, vždy to bude tých... A tam je to veľmi dôležité, koho si tam zvolíte. A evidentne za 30 rokov sme sa nepoučili. Dáme telefón na ďalší. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, to máte z Nemecka. Dobrý večer. Ja v podstate súhlasím s obidvoma stranami, čo teraz diskutujete. Jedna strana v podstate, že to angažovanie nemá až taký zmysel, alebo že je ťažké a nedá sa dostať k tým informáciám, tak určite v kritických obdobiach by mali sa ľudia asi viacej angažovať, než povedzme sme to potrebovali po roku 90, keď sme už mali posiť nejaký. Takže chápem aj jednu stranu, ktorá tvrdí, že to angažovanie, ako to, čo ste vy vlastne hovorili, že by sa ľudia mali viacej angažovať a že sú nejaké mechanizmy. Na druhej strane chápem aj tých poslucháčov, čo mali predo mnou, ktorí tvrdia, že tie mechanizmy nefungujú. Tak dobre. Ako napríklad bolo pri migračnej otázke, keď sa mali stretnúť, a neviem, ako sa volajú tie ich formácie, keď musia hlavy štátu rozhodnúť, myslím, jednohlasne, a potom oni rozhodli, že sa stretnú ministri a vtedy už musia len väčšinou rozhodnúť. A to isté, ako čo spomínala poslucháčka ohľadom Lisabonskej zmluvy, oni si nájdu spôsob, alebo to budú opakovať dovtedy, kým nedôjde k tomu výsledku. A čo sa týka suverenity, tak pozrieme sa na Britániu. To je krajina, ktorá má obrovský trh, 50 alebo 60 miliónov ľudí. A teoreticky je to suverénna krajina, ale ako ich vydierajú, keď sa pokúsili, odvážili vystúpiť z Európskej únie. Tak si predstavte, keby krajina, ktorá má 5 miliónov, chcela vystúpiť z Európskej únie. Aj keď to je teoreticky možné, tak je to v podstate samovražda v tejto chvíli.
aj keď hovorím to na vašej stanici. Dobre, dobre, ďakujeme. Ja, podrite sa, ja len toto, k tej Veľkej Británii, nie... Veľká Británia je veľmi, veľmi zlý príklad. Tri slova vám poviem, ktoré buď pochopíte, alebo nepochopíte, a mi je to v celku jedno. Veľká Británia z tej Európy, keď bude chcieť odísť, tak odíde a nič sa jej prakticky nestane, lebo City of London. Rozumiete? Lebo tadiaľ tečú všetky peniaze a tam sa rozhoduje o mnohých veciach, len sa o tom verejne nerozpráva. S Veľkou Britániou toto je hra. To, ja neviem, či je to hra pre nás, alebo ale pozrite sa, aké to majú ťažké, aké to majú Briti ťažké, tak to budú mať všetci ťažké. Však dobre, v poriadku, ako môžete veriť, čomu chcete. Ja vám vravím, že Veľká Británia si, ak sa rozhodnú teda, že odídu, nebudú vymýšľať nejaké ďalšie referenda, nič sa im nestane. Možno Libra klesne o nejakých 5-10% na pol roka, alebo niečo, a potom to pôjde všetko naspäť. A už bude ticho o tom. Ale dosiahnu týmto, čo teraz robia, dosiahnu to, že všetci budú priposratí, ako samozrejme aj väčšina poslucháčov si myslí, že ja neviem čo. Ako, no, proste nie je to tak, ako život pôjde ďalej v Veľkej Británii určite. Pôjde. Čo sa týka tej Veľkej Británie, tak 27. je jednotná. Oni to Mayovej odsúhlasili. Druhá vec je, čo robí jej domáci parlament s tou dohodou, pretože oni si tam zase niečo musia dokazovať. Ale vrátiť sa k tej prvej časti, kde tento poslucháč hovoril o tom, že dovtedy nám to budú tlačiť, kým to nakoniec, kým nás neunavia. A presne o to tu ide. A to je to, čo sme sa s Aďom v dopoludniach nieraz venovali. Rozdeleniu zákonodarnej od výkonnej a súdnej moci. A tam je to presne o tom, že zákonodarná moc má zákony prijímať, výkonná ju má vykonávať a súdna moc má kontrolovať tento výkon. Teda, či sa tie zákony dodržiavajú, hej? Ale kontrolná moc je naša. To my máme kontrolovať. My máme kontrolovať, čo robia naši poslanci a nie opoziční poslanci. To nie je úlohou ani Veroniky Remišovej, ani Igora Matoviča, ani Richarda Sulíka, ani Cigánikovej, nikoho z nich, aby oni kontrolovali nejakým spôsobom tých ostatných poslancov. To sú ich kolegovia. Oni majú od rána do večera makať na tom, aby boli tie zákony špičkové. Pre nás, preto sme si ich tam volili. A kontrolná moc, tá je naša, patrí nám a my ju máme robiť. A pokým ju my nebudeme robiť, alebo sa na ňu vykašleme, no tak také zákony nám odtiaľ budú padať. Pokiaľ tento poslucháč povedal, že o, dobre, oni nás uťahajú, a to podrite sa, pokiaľ 150 ľudí je schopných uťahať 5,5 milióna, tak si to zaslúžime, tak potom to je v poriadku. Ak 150 ľudí je schopných zamávať s 5,5 miliónom, lebo ten 5,5 milióna na to kašle, tak to máme mať. Tak proste zákon prírody, silnejší vyhráva a skončil si. No to je celé. Netreba sa absolútne o tom baviť. Ale ja vám vravím, 150, 5,5 milióna. Tak sa nad tým zamyslite, že niekde asi bude chyba. Nie v tých 150 bude chyba, podľa mňa. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Tu sú nejaké zvuky. Niekto nám volá z Marsu. Haló, haló. Skúste ešte raz, prosím vás. A bohužiaľ. A to je presne to, čo Noro, ty hovoríš. Ústava hovorí jasne. Moc pochádza od občanov. Aha, niekto nám volá. Dobrý večer, nech sa páči. Haló. Dobrý večer. Dobrý večer. Je Peter. Ja len chcem zareagovať na to, čo ste teraz pred chvíľou hovorili, pán Lichtner. Ja si vás veľmi vážim za to, čo ste robili, robíte a zrejme aj budete robiť do budúcna, ale v mnohých veciach s vami nesúhlasím, vy to asi viete. Viem. Teraz hovoríte o tom, že je to chyba nás všetkých. Ja hovorím, že to vôbec nie je chyba nás všetkých a porovnávate 5 miliónov a 150 ľudí. Samozrejme, 150 ľudí, pokiaľ má tie právomoci, ktoré má, a sú v tom systéme, tak samozrejme, že budú mávať 5 miliónom ľudí ľavou zadnou. Ľavou zadnou. A môžete voliť, koho chcete. Ja nechodím voliť, ani voliť nebudem, pretože to považujem za zbytočné. A ja vám vysvetlím, prečo. Ten systém je nastavený tak, a ja upozorňujem poslucháčov. Ak pán Lichtner pôjde do parlamentu, ja mu to prajem. Ten systém vás zomelie.
Vy si budete držať svoje ako presvedčenia, to všetko, ale neurobíte nič. Budete prinášať správy a budete hovoriť, čo všetko zlé sa tam robí. Ale ono sa tam nemôže robiť nič dobré, pretože to, ten Európsky parlament a priori vznikol ako... Ja vám to, ja to nechcem tu konšpirovať. Vieme všetci dobre, kto bol prvý prezidentom Európskej únie. Vieme to. Bývali člen nacistickej strany. Keď nás nedobili vojnovo, dobíjajú nás takto. Ak sme to nepochopili do dnešného dňa, tak samozrejme môžeme sa snažiť opravovať. My ten Európsky parlament nezmeníme, pretože sa on zmeniť nedá. Nedá. Oni si to nastavili tak, ako si to nastavili. A či tam bude pán Lichtner, či tam bude pán Bula, ktokoľvek tam bude, ten parlament pôjde tak, ako oni chcú. To je môj názor. A takisto pôjde aj tento náš parlament a môžete voliť, koho chcete, pokiaľ sa nenájde mechanizmus, ako zvoliť, alebo ako vybrať, ja nehovorím o voľbách, ja hovorím, ako vybrať ľudí, ktorí sú zodpovední, tak tie voľby dopadnú stále rovnako. A ja vám poviem prečo. Ja keď prídem k vám a donesiem si krásne jablčka, to je môj sprostý príklad, ale ja ho poviem. A tie, ja viem o tom, že tie jablčka sú znútra zhnité. A vy to viete takisto. A ja vám poviem, vyberte si. A vy poviete, ja nechcem týchto jablčiek. Ja poviem, nie, nemáte inú šancu. Len z týchto si budete vyberať. To je ten systém, ktorý tu funguje a môžete robiť čokoľvek, pokiaľ sa nezmení systém, tak to zostane tak, no a ako počkajte, to je. Ešte chvíľu si vás nechám, že nemením sa s vami, mal som vás v relácii X-ka, nemením sa s vami dohadovať, ale ten systém, ako ho chcete zmeniť? Od stola, alebo ako? Nie, vy musíte, podrite sa, ja vám poviem, ako to zase ja vidím. Vy musíte za pomoci stávajúceho systému tam dostať ľudí, ktorí sú ochotní ten systém zmeniť. Ja s vami súhlasím, ale nedá sa ten systém zmeniť tým, že budem v kuse iba nadávať a nič neurobím, rozumiete? Tam musia ísť ľudia, ktorí to zmenia. Vy nadávate. Ja hovorím, my musíme vymyslieť systém. Neviem, či ma chápete. Tento systém, tak ako je nastavený, je neopraviteľný, tak ako úniu nezmeníte ani tento systém, pretože tí paraziti si ho vytvorili pre seba. Tých 150 poslancov, nie všetci, samozrejme, nechcem urážať všetkých, ale v princípe ten systém bol vytvorený na to, aby ľudia ako Búgár, Mikloško a spol žili z toho. Hej? A oni sa toho nevzdajú. Oni nie sú tak sprostí. Ani sa toho nebudú chcieť vzdať, keď ich tam väčšine budú ľudia voliť. Tak. Rozumiete? Ale budú, lebo nemajú koho. Koho budú iného voliť? No, a vidíte. A dobre, teraz sám poviete toto. Ďakujeme a môžeš sa k tomu vyjadriť. Sám poviete to, že jednoducho budú voliť ľudia ich, lebo oni tam sú. Tak si to zaslúžia. Aj celý tak, systém presne. Si ľudia zaslúžia. Ale a potom je nespokojný to... Lichtner, Lašáková, Bula a ešte možno pár tisíc debilov sú nespokojní a ostatní sú spokojní. No, tak potom princípy demokracie, no tak potom čo chcete? Lebo možno keby sme zaviedli my nejaký systém, ktorý my si myslíme, že je dobrý, tak 5 miliónov Slovákov nás zahluší. Povie, ja to nechcem. Ja chcem Bugiho, Bugi po maďarsky si dáva billboardy na Slovensku, lebo chce byť prezident Slovenska. Ja chcem toto. Ja chcem mať diaľnicu hotovú v roku 2314. No čo sa ti možno, že aj splní. Nie, pri rýchlosti. Hej. Ale tak bavme sa reálne o veciach. Hej. Ako, naozaj sa musíme reálne baviť o veciach. Lebo potom, tak pozri sa, vyťahni to pištol, strelíme si do hlavy a máme to za sebou. A máme po probléme, presne. Hej. A ďalšia vec je, že tak potom, kto sa má hlásiť do toho parlamentu podľa vás? Kto? A prečo sa nehlásia? Tí no, ľudia. Lichtner, to sa dozvieme až zajtra, jak sa ty prihlásiš. Tak tu sa netoto. Teraz myslím slovenský. Áno, no. Dobre, dáme telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Prepáčte, že volám druhýkrát, ale nebudem veľa... Prečo voláte druhýkrát? No, ja volám kvôli tomu, že som to chcel takto, lebo aj tí páni to hovoria. Ja si pozriem sem tam parlament. A nemôžem teda, vy kandidujete za ľudovú stranu naše Slovensko ako nezávislý. Nie, ešte raz vám to zopakujem. Ja ak pôjdem, ak sa zajtra rozhodne, že pôjdem, ja nebudem kandidovať za ľudovú, ja budem kandidovať za Slovensko. Dobre, v poriadku. Len som chcel toľko povedať. Ja si pozriem v parlamente niekedy aj tie rozpravy, ktoré tam títo poslanci z tej strany. Viete, vy môžete dopadnúť, jak tí poslanci, a vy to, lebo keď si pozriete, keď oni začnú rozprávať, tam zostane len pár poslancov, niekedy aj oni len sami a rozprávajú si to sami sebe. Takto budete aj vy zrejme v parlamente, v Európskom parlamente.
pretože v tom Európskom parlamente to vieme dobre, tam je, sú len dve skupiny, žiadne iné skupiny neexistujú. Len dobre, dve, prečo, pozrite sa, norbert@infovojna.sk, pošlite mi prosím vás čísla, ktoré budú vyťahnuté na loto v piatok, keď to tak veľmi dobre viete. A ja som, počúvate ma, čo ja vám hovorím, ja okrem toho, že budem, chcem prinášať, alebo budem, ak sa rozhodnem, správy stadial, aby sme vedeli, aby ste vy vedeli, aby Slováci vedeli, čo sa na nich chystá, tak ešte chcem priviesť viac Európskej únie do inštitúcií, do ktorých nezavítala. A to je parlament, to je úrad vlády a to je každé jedno ministerstvo s každým jedným úradníkom, ktorý chlastá kávu a bere 800 eur. A šikanuje občanov a porušuje jeho ústavné práva. Hej. Toto som povedal, že ja chcem ísť a že chcem ísť do Európskeho parlamentu, lebo ja idem meniť Európsku úniu. No, čo sa týka pre mňa Európska únia je fajn, hej, super, môžeme si ju zabaliť, môžeme si na ňu dať mašličku. Pre mňa je dôležité Slovensko, Slováci, bodka. Hej, nezaujímajú ma ani Maďari, ani Taliani, nech sa stará o Talianov Salvini, o Maďarov nech sa stará Orbán alebo niekto iný, je to úplne jedno. Mňa zaujíma Slovensko, Slováci, bodka, hej, bodka. Viac nemeniť o tom baviť. Dajme si telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Ešte ospravedlňujem sa poslucháčovi. Vydržte chvíľku tam, prosím. Sekundičku vás. Ešte. Tie dve skupiny ani v tom Európskom parlamente, ja nechcem rýpať, ale minimálne ich je 7, čo ja viem. Ľudovci sú tam, Progresívna aliancia socialistov a demokratov, Aliancia liberálov a demokratov, Európsky konzervatívci a reformisti, a tam bol Faráš, tuším, Zelený, Európska zjednotená ľavica, čiže tých skupín je tam viacero. A keby som sa tam náhodou dostal, tak ku komu ty budeš som, sama pre... o sebe, nie, jedna. Mám sú nezávislí. K progresívcom alebo k tým liberálom? Teraz sa neviem rozhodnúť. Úplný liberál, poprosím. Aj. Dobre, nech sa páči, hovorte, dobrý večer. Zdravím vás, tu je Fero. Počul mám túto reláciu. Dobrý večer. Ja by som vám povedal dobrý večer toľko, že systémovú zmenu vieme urobiť tak, že to budeme absolútne ignorovať, lebo fakt je to nezmeniteľné. Napríklad, jak teraz idú voľby na Ukrajine, proste nelegitímna vláda si vyhlási nejaké voľby a ideme voliť a potom budú legitímni. Tak, asi takýmto spôsobom. Ďakujem pekne, dobrú noc. Ďakujeme. Ja, pozrite sa, keby som sa ja mal naozaj rozhodovať podľa toho, kto sem zavolá a nie podľa toho, čo mi prišli e-maily za tých 5 dní, tak normálne toto povypínam a idem preč. Ja normálne, ako, pozrite sa, ako ja to môžem urobiť. Aj na základe 5-6 telefonátov by som to mohol urobiť. Hej. No ale neurobím to, netešte sa. Píše tu poslucháč Erik, že Norbert, za mňa nie, tu ste užitočnejší, ďakujem za doterajšiu prácu, držím palce, však dobre. No a prejdeme už potom na e-maile, lebo ich máme veľa hodiny ešte viacej. Dáme posledný telefonát, lebo ja, prosím vás, všetci, ktorí viete, čo bude a ako to bude, pošlite mi norbert@infovojna.sk čísla, ktoré sa budú ťahať v piatok. Ja toto chcem. Ej. Ja sa s vami podelím na moju dušu, len mi pošlite tí, čo viete presne, čo sa stane, čo viete, ako to bude, viete, ako, všetko viete, pošlite mi aspoň tie čísla a nepôjdem do Europarlamentu, ale v Karibiku si nájdem nejaký pekný ostrov. Prosím vás, ak vám máte aspoň trošku radi, keď všetko viete, pošlite mi tie čísla. Posledný telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, prajem, to je Michal z Popradu. Zdravím vás. Dobrý večer. Chcel by som sa vlastne pripojiť s tým poslucháčom pred vami, aby nedošlo k nedorozumeniu. Tak... Vlastne najväčší problém je dostať sa na kandidátku. Toto je úspech, ktorý ste dosiahli. Nedosiahol, lebo ja som o to sa nesnažil. Ako musím vás opraviť, nehnevajte sa na mňa. To je práve na tom celom zvláštne. Lebo ľudia povedia, že nemajú koho voliť. No oni nemajú koho voliť, lebo viete, vyberte si čierny a šedý. Bielý, ja si vyberám bieleho. Ale hovorte ďalej. Takých by tam malo byť či viac. Ja som vám písal, že vlastne bol som za to, aby ste tam boli, ale svojím spôsobom som vám to neodporúčil, aby som nenarušil vašu integritu. Takže pokiaľ sa rozhodnete pre áno, držím palce a považujem za veľký úspech, že sa človek ako vy dostal na kandidátku. Toto je najdôležitejšie.
Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Toto je, druhý problém je, a možno už teraz, teraz to už vyprím, lebo naozaj také e-maily ste písali, dali ste si tú prácu, ťukali ste, prsty vás teraz bolia, máčate si ich v nejakom odvare od starej. To je jedno. Že problém je aj ten, strany, všetky strany, ktoré sú na Slovensku, a ľudovú stranu naše Slovensko nevnímajú. Všetky strany majú nejakú niečo. Majú nejakú agendu, nejakú predstavu. Niektorí vymýšľajú. Jeden od druhého kopírujú. Pozdravím pána Kolára. Hej, kradnú myšlienky druhým, na čo reagujú cez Facebook a cez videa nejakým spôsobom na tých ľudí vplývajú. Prakticky im sľubujú veci. Ja to nemienim ako robiť, lebo ako čo ti ja slúbim. Aj? Môžem ti slúbiť iba to, že si budem robiť poctivú robotu, lebo to viem, že ti slúbiť môžem. Ostatné, nehnevajte sa na mňa, ako určite sa to, určite to nie je zodpovedná vec niekomu slúbovať vyššiu výplatu, alebo proste to sú zhovadilosti, ktorými vás krmia. A evidentne väčšina Slovákov to má radi, lebo inak by tam neboli tí ľudia, ktorí sú. Ale tie strany si nepustia medzi seba ľudí, ktorí majú trošku, ani jedna z nich nie je liberálna, alebo môže rozprávať soli koľko chce, môže si to sadnúť naproti mňa, aj tak mu poviem do očí, že klame. Nie sú absolútne liberálna strana. Nie sú, Saska nie je liberálna strana, bodka. Tí ľudia, ktorí tam sedia v tom parlamente za Sasku, nie sú liberáli. Nie sú. Hotovo. Väčšina z nich nie sú ani demokraticky orientovaní, ani demokrati, ani nič. Proste nie sú, bodka. Je na tom 1000 dôkazov, že nie sú liberálni. Na tej strane nie sú takisto, jak je aj Kotlebová strana. Určite by Kotleba nešiel za Havranom. Hej. Ako, to vám je jasné. Hej. No a samozrejme mnoho ľudí a nejakým spôsobom sa ani nesnaží dostať do tej politiky už z rôznych dôvodov, ale niektorí sa ani nedostanú, lebo on by aj povedzme chcel niečo urobiť pre Slovákov, pre Slovensko, ale má trošku iný pohľad, jak má povedzme ten Kotleba alebo jak má Fico a nedostane sa tam, absolútne nie, ani ho tam proste, ja hovorím aspoň ja to tak vidím, že vôbec, že Kotlebovci mňa oslovili a vedia aký som a vedia kto som a vedia čo som, tak to mne už nejakým spôsobom nesedí, mne to Judita skôr prípada, ako keby sa tá strana alebo orientácia tej strany nejakým spôsobom trošku menila. Hej, lebo ja nie som straník, nie som, a to je jedno, či pôjdem, alebo nepôjdem na to. Ja si robotu svoju stále budem robiť a ja nemám problém skritizovať aj ich. Ale že neviem ostatných, koho oslovili. Nemám ani páru o tých ľuďoch. Že bude zaujímavé, že kto bude na tej kandidátke. A či tí ľudia, povedzme, aj keď sú, povedzme, lepší a stokrát lepší ako som ja, sú hodnotnejší. A že či budú súhlasiť, či zase im nebude vadiť ten imidž, ktorý je vytvorený médiami. Lebo viete, ako ísť na tú kandidátku, na to musíte mať naozaj ale hrošiu kožu, lebo v tej chvíli sa okamžite na vás pustí všetku špinu a keď aj nenájdu na vás špinu, tak ju vytvoria, ako verte mi, toto urobia. Hej. A teraz je otázka, že koľko ľudí ochotných, alebo to, čo sú schopné urobiť slovenské médiá, verte mi, žiaden poslanecký plat za to nestojí. Takže buď to urobí niekto z presvedčenia, alebo nie. Mňa bude celkom zaujímať, že kto na tých kandidátkach bude, lebo na Slovensku zatiaľ to tak bolo, že to bolo také, však tie eurovoľby to niekoho extra nezaujímalo. Dobre, nebudem už toľko rozprávať, ideme čítať. Píše nám Filip. Dobrý večer, nestiam si vypočuť dnešnú reláciu, rád by som prispel. Podľa mňa by ste nemali kandidovať do parlamentu, pretože tým, že budete na kandidátke nejakej strany, poškodíte nezávislo tohto projektu. Ja ako stály poslucháč síce viem, že ste nestranný, lenže ak budete chcieť prilákať viac ľudí, tak sa už na vás budú pozerať ako na straníka, na projekt Infovojna, ako na Kotlebovské rádio. Pozdravom poslucháč Filip. Ja zase hovorím jednu vec, ak nejaký tupoň si toto bude myslieť, tak ako fajn. Prečo by som ja teraz mal, koho ja mám o čom presvedčovať? Ako, nehnevajte sa na mňa, že keď si bude niekto niečo myslieť, tak nech si to myslí. Veď ako je to jeho svet, jeho virtuálny svet, jeho hlava, on v nej funguje. Čo ja,
čo ja teraz, chcete, aby som sa tu bránil, alebo ja neviem čo. Ja vám stále vravím, ja som veľmi prekvapený tým, že napriek tomu, že je to predsedníctvo, že som sa vie, kto som a vedia, aký som, že ma oslovili. Ako toto je pre mňa naozaj prekvapujúce. A píše nám Martin. Chcel by som sa opýtať, koľko ľudí si môžete zo sebou zobrať do Europarlamentu, pretože aby toto všetko zvládal, potrebuje k sebe niekoľko kvalitných ľudí, aby svoju prácu vedel robiť kvalitne. Potrebujete tam mať pár schopných ľudí, ako určite. Myslím si, že toto pani oproti je, je jeden taký človek, ktorý určite by mohol. A potom môžete mať samozrejme na Slovensku nejakých, ale ono, môžete mať nespočetný počet ľudí, ale pokiaľ chcete kvalitné ľudí a chcete, lebo tie financie na zaplatenie tých ľudí sú nejaké, tak máte možnosť si zoberiete 10, ktorí z každý vám z toho odsype z 1000 eur, vám odsype 500 eur a všetci budú robiť nič a mne zostane 5000, hej? Aj takí sú. Alebo teda nájdete, ja neviem, 3-4 veľmi kvalitných ľudí, ktorých ale budem musieť srdco kamenicky zaplatiť. Hej, ale to nie sú akože moje peniaze, však to sú peniaze Európskej únie. Takže ako dá sa to robiť rôznymi spôsobmi. Ale tie peniaze sú na to predurčené. Bohužiaľ, je to v kompetencii toho europoslanca, takže ako to, čo tam vidíte, ako to vidíte, a tiež mi bolo povedané, bo ja sa ospravedlňujem, že Monička si nekupuje topánky za 500 eur, ale papučky. Ja sa hlboko ospravedlňujem, hlavne je, ak som jej nejakým spôsobom ublížil. Píše Eva, že veľa vecí by vyriešili povinné voľby do parlamentu aj do Európskej únie. Je to právo. Na Slovensku je to právo. Sú dva štáty, áno. Sú, je pár štátov, kde je to povinnosť, ale aj v Rakúsku, ale je to imperfektná norma. Tam nie je, napríklad v Rakúsku nie je nejaká sankcia. Ale napríklad tam žijú občania politickým životom už od puberty a tam si ich ustrážia. Stoja pri voľbách a kde si už príď, lebo treba voliť. Takže toto právo na voľbu a povinnosť, alebo povinnosť, ja by som to bral ako, že to sme tu mali. Že to musí byť niekto, no dobre, buď máš totalitný režim, hej, ako tento robí, alebo považuje za občanov svojich za úplne nekompetentných. Na druhej strane, keď sa pozrieš na výsledky tých volieb, tá kompetencia tých občanov, ako nehnevajte sa na mňa, ja viem, že sa to zle počúva, ale pozrite sa do toho parlamentu, pozrite sa, čo sa tu deje, pozrite sa na to, čo vyvádza Danko. Hej, on si povie, jak títo sa nadávajú si liberáli a sú totalitní bolševici. Mm-hmm. Danko si nadáva, že je národný a národný, hej, ale podzemnica olejná, nie Slovensko. Hej. Ako veď, to je všetko na hlavu postavené a tým ľuďom to evidentne nevadí. On sedia, no, treba zmeniť systém, a kto ho zmení? Kto zmení na Slovensku systém? Niekto za nás, nejaký, kto je tá entita? Kto je štát? Tých 150 poslancov? Nie. My sme štát. Tak buď si to my zmeníme, alebo si to nezmeníme. Ale teraz len nadávať na týchto. Ja keď to vidím, viete, ako ja mnoho vecí ani neriešim v relácii, alebo ja by som to v kuse iba zjapal. Naozaj, ako keď to vidíš, veď to vidíš aj ty. Mhm. Že to je nahulváta, hej, to je, vidíš, že je neschopný, alebo proste na to kašle, alebo lobby, alebo niečo, stále niečo. Robia 60 dní a z tých 60 dní robia asi možno pol hodinu každý deň, a inak to všetko len nejakým. Jedine, že ich to chytí, jak malé deti, keď hrajú, neviem, guličky alebo niečo, a že sa pohádajú, začnú sa tam hádať v tom parlamente. No tak hej, na chvíľu majú zábavu, a život plynie ďalej. Výplata plynie, Slováci držia huby. Život ide ďalej. Všetko je v poriadku. Problém je v tom, že Slovákom napríklad vôbec nevadí, že ústavu nám nahulváta menia. No, napríklad. Absolútne nám to nevadí. A čo mňa fascinuje, je to, že si nedokážu ústavu prečítať. A nie len tí, ktorí by nejakým spôsobom ju mali mať v maličku. Lebo a Infovojna zdieľala, tuším ten článok, keď Čefalvajová povedala, že prezident by mal odísť do Marakeša. Mm.
Tak ona je jediná malá gula na to, aby povedala, čo je obsahom ústavy. Mohol ísť. Ježiši Kriste. Mal na to plné právo. Podľa článku 1 odsek 2 je Slovenská republika viazaná tými medzinárodnými záväzkami, ktoré ratifikovala. Jeden z týchto záväzkov je viedenský dohovor o zmluvnom práve a podľa článku 7 prezident z titulu svojej funkcie zaväzuje. On nepotrebuje žiaden mandát od vlády. Ani od parlamentu. Od nikoho. On mohol kľudne odísť do Marakeša, mohol to kľudne podpísať, lebo tú právomoc mu dáva Ústava Slovenskej republiky. Toto som sa snažil pred pol hodinou, pred hodinou vysvetliť, ako vám to Štefan Harabin vysvetľuje, čo sa všetko dá môže. A nedá a môže. A my sa vám to snažíme vysvetliť zase, čo sa týka toho parlamentu. Takže áno, Andrej mohol ísť. Mohol, chcel. Naozaj. Otázka je, že či by sa mohol vrátiť. Vrátiť. Ale mohol ísť. Myslím si, že tam ho zdržali hlavne kvôli tomu, lebo sa boja, kto bude ďalší prezident a ten by len mohol narobiť iné fukoty. Myslíš, že sa báli, že vznikne nejaký precedens? Ani nie precedens. Ani nie precedens, lebo to hovorí Ústava Slovenskej republiky, chápeš? Ale že niekto sa zobudí, že... Tak, aha, áno, presne. A toto všetko môže prezident Slovenskej republiky. Áno. No ale my sme to teraz aj tak povedali. No. Takže a Harabin to vykrikuje každú chvíľu. Tak, presne, a keby to náhodou ešte niekto teda nepočul a nechce si to púšťať z archívu, viedenský dohovor o zmluvnom práve, článok 7. Nech sa páči nalistovať. Slava nám píše, ja som jeden z tých dvoch dotazníkov vyplnil, myslím, že to bolo o tom, ako má Únia vyzerať. A čo sa týka toho ostatného nezáujmu, sa s tým stretávam na každom kroku. Je to aj o tej verzii, že som s tým zmierený, že ja sám nič nezmením. Ale na otázku, keby si to povedal inak, že skúsim ja preto niečo zmeniť, býva mi často smutno z toho, lebo je to o tej nevedomosti a vravím prevažne o mladých ľuďoch. Je to o tom, že akoby pozerajú sa na mňa ako ten, kto otravuje hlúposťami. Hovorím, tá kontrola, keď oni sú schopní robiť jedno referendum za druhým, lebo vedia, že raz sa to zlomí a povolí, tak to skúsme robiť aj my s tými mladými. Raz sa to zlomí a povolí a zopakujem to, čo som povedala aj pred chvíľou, alebo v tom, ja neviem, v prvej polhodinke, alebo v druhej. Lavínu spúšťa jedna snehová vločka. Sice tá posledná, ale jedna. Čo tam máš ešte? No, je to toho plno, tak ideme za radom. Gejza píše, že pozdravuje, som vďačný za informácie, najmä o fungovaní Európskeho parlamentu. Iba ma udivuje, že sa o nich dozvedám až teraz. Úvade sme preberali. Treba si pustiť. Okrem plynu si treba pustiť aj Adriana. Snáď malo byť povinnosťou štátu nás o našich možnostiach informovať. Neviem, možno aj informujú, viete, niekedy informujú, a ľuďom to len preletí okolo uši alebo jedným uchom, no druhým vám. Druhé veci, ktoré nechcú, aby ste vedeli, tak informujú, že to zašije niekde na stránku ministerstva, že ani Boh to nenájde, ani sranka netuší, kde to je. To robia tiež. Aj vidť nástenkový tender, to je presne týmto štýlom. A potom, keď im skočíš po krku, tak, ale my sme to zverejnili, veď púd. A teraz taký link, vieš, že 48-kilometrový link. Už som sa tak raz preklikával, áno. Hej? Áno. Ale poslucháč má pravdu, jednoducho aj tie informácie, vieš, a na druhej strane treba tomu venovať čas. Lebo toto, čo sme my teraz povedali, to je, že zrnko zrnka. To je málo. U Aďa sme mali viacej priestoru, neprebrali sme tam tiež všetko, môžeme sa k tomu vrátiť, tiež to nie je problém. Ale jednoducho, a niekedy dôjde potom aj k takému, presne, problému so slovami, lebo teraz tie slova neviem nájsť, ako to, čo sme sa bavili pred chvíľou, že suverenita a právomoc. Ja nechápem, jak si to môže niekto pliesť. A keď sa tam niekto rozčuluje na pôde parlamentu, že prebereme suverenitu, nie, milí moji zlatí, vy sa tej suverenity nemôžete dotknúť, lebo by ste nabúrali presne tie zmluvy, na ktorých ona stojí. To je blud.
Píše ďalej, že je od vás trochu nespravedlivé obviňovať Slovákov, jasne už to aj horšie mi povedali, ďakujem za milé a príjemné slova. A ja som povedala, že je to na nás. Že sa nikto na dotazoch EÚ nezúčastňuje, je síce nádherné, že vy sa vyjadrujete, no tak ako som o tom nemal tušenie, ja tak o tejto možnosti nemá tušenie ani väčšina občanov, som presvedčený, že keby o tom ľudia vedeli, hlasovali by ja radi. Pozrite sa, píše, že ku kandidatúre, áno. Pozrite sa, vy nič neurobíte s médiom, ktoré vlastnia oligarchovia. Takisto neurobíte nič s médiom, ktoré vlastní obec. Hej? Nie Horná Dolná, ale iná obec. Hej? Keby ste nevedeli. Bratislava. Bavíme sa o... o Ľubovej. O Markíze, hej, o Ľubovej obci. Hej? S tým nič neurobíte, ale čo viete urobiť je RTVS, lebo my máme svoju televíziu, aj rozhlas, my máme svoj, aj je to naše a bude to tvoje dovtedy, kým to budeš platiť, či sa ti tam páči alebo nie. A tá informovanosť by mala prechádzať tadiaľ. To znamená zase, to sú ľudia, ktorých volíme a tí ľudia vlastne dávajú tvár tej RTVS-ke. A pozrite sa na pána Rezníka. Pozrite sa na to. Aký nádejný junák to bol. No a teraz niekde s plienkami zakakanými sedí v kúte a nič sa nedieje. Takže aj tak toto je. A teraz je otázka. Všetci, čo ste volili Smer, prečo sa nič nedieje? Ja sa len pýtam. Však nemusí byť tá telka prosmerácka. Nech je proslovenská. Nech je proobčianská. Hej. Nech aj ten Cigáň, aj ten Maďar, však nech dostane informácie. Aj ten Slovák. Veď nech. Aj, nech je proobčianská. Ale nie je. Ona nie je nejaká. To je proste, to je jeden, to je, ja neviem, to je jedna žumpa, ktorú neviem, kedy kto vyčistí. Tuto je problém. Ale to je naša telka. Ja vám nevravím o tej telke, ktorú vlastní obec tam v Záhorskej Bystrici. Aj. To je zase ich vec. No a tá vám bude dávať presne to, čo tá obec potrebuje, aby ste počúvali, aby ste čomu verili. Hej. Ale teraz som počul, že, že nejaké indické, one tam chodia. No, môj Bože. Už Turecky asi vyčerpa. Toľko sa nenatáča v Turecku, koľko Slovenská republika dokáže prevziať. Môj Bože. No dobre, však pozerajte, veď ja vám nebrám, aby ste nepozerali. Dobre, Jarmila píše, Jarka, že mám prijať. No dobre, to vyspíme sa na to. Tu tu ide o to, že tu ani dnes ani mi nešlo o nič inšie, len o to, že však dobre, ja môžem zajtra povedať áno, môžem povedať nie. Môžem byť zvolený, nemusím byť zvolený, ale už keď budete voliť, mne len o to ide, že skúste tam teda navoliť ľudí, nie že pošleš alebo a kašleš na to a teraz samozrejme, ja môžem povedať manželke, aby urobila to isté, čo robila Monička, že nakúpi v Bile nejaké koláčiky a bude ich vydávať za svoje a bude ich rozdávať, ako môžem to urobiť aj v Bratislave, tam v Ružinove sa nájde dosť blbcov, nehnevajte sa na mňa, a ktorí proste na koláček skočia, veď ako fajn, hej. A ľudia mávnu rukou, alebo si naozaj, ja neviem, kto bude na tých kandidátkach, tak si to prejdete, bude ich tam veľa, však to bude... 13. No 13, hej, ale x krát 13. Áno. Tak si tam nájdete si niekoho, kto to tam začne strážiť, jedna vec, vrajím, že to nemusím byť ja, a druhá vec je niekoho, kto priniesie do slovenských inštitúcií viac Európskej únie, lebo vy už máte toľko Európskej únie, že vám tečí cez uši. A Pellegrini nemá. A prečo ho diskriminujete? Vy máte všetko a on nič nemá. Saková tiež nemá Európskej únie ani počlenky. Niekto jej musí priniesť Európskej únie tak, ako toľko, koľko aj vy máte, spravodlivo, aby jej cez uši tiekla tá Európska únia. Potom sa pozriete na to a všetci sa pozrieme na to, akým spôsobom budú fungovať tieto frajery, ktorí si myslia, že sú monarchovia, ktorí zdedeli nejaké kráľovstvo. Takže treba hľadať takého, určite podľa mňa tam budú aj schopnejšie ľudia, nie som ja,
ja som síce všetkého schopný. Ale... to preto si na tej, ak teda budeš, tak preto budeš len... Ale treba tam naozaj niekoho nájsť, kto proste to nie je, že ja idem teraz do Európskej únie a ja budem Slovensko zastupovať. A medzi 750 sa stratíš. To je úplne reálne, toto nie je, že hádzanie flinty do žida. Aj tých 13 sa stratia tam medzi nimi. Ale môže tam ten poslanec samozrejme narobiť a aspoň otázky klas a hore dole a môže informovať, ale na druhej strane môže priniesť viac Európskej únie do našich inštitúcií a pre našich politikov, lebo tí majú málo Európskej únie. Tí majú hodne ešte bolševického sovietského zväzu, to ako majú, kdejakých Rakúsko-Uhorského, od Habsburgov ešte si myslia, že môžu všetko, ako toto všetko oni majú a už v 21. storočie treba im priniesť Európsku úniu. Treba, ale už keď sme pri tých kandidátkach a jak si hovoril, že treba si tam nájsť tých ľudí a krúžkovať. Áno, krúžkovať. Inak ja som povedal, že ak by som sa rozhodol, tak pôjdem na to posledné, neviem, či je to 13. miesto, to je také šťastné číslo. A ak ľudia budú chcieť, tak ma prekružkujú, keď nie, tak tam pôjde niekto, koho Kotleba nasadil na prvé miesto. Neviem, kto to je. Neviem. Možno sa dozviem zajtra. Ak to budem vedieť, ja budete to vedieť aj vy. Valentín píše, určite do parlamentu choďte, nečinnosť ľudí, ktorí tam nemajú čo robiť. Nás ženie tam, kde nechceme. Ak sa vám to podarí, k čomu prispieje môjim hlasom, bližšie si sa v voľbách do EU parlamentu vytlačíte aspoň jedno miesto neschopnému politikovi a verím, že poslucháčov aj poinformujete, ak vás samozrejme nezlomí. Ale na čo ma môže zlomiť? Akože čo teraz si myslíte, že na mňa niekto vyťahne? Čo? Ja vám vravím, každý má svoju cenu. Každý človek sa dá kúpiť. Moja cena je bohužiaľ tak vysoká, že tá guľka je lacnejšia. Takže ako nikdy sa do nej stane. Hej. Lebo čo príde teraz, do nej 100 tisíc, alebo čo mi dá milión, to pošlem niekam. No a pri tých číslach, kde ja by som bol už ochotný sa s niekým baviť, to sa pozrie na mňa. No a bum, koniec. Hej. Bohužiaľ, takto som nastavený a ja viem, že je to veľká nevýhoda moja, ale tak každý sme dostali od Pana Boha niečo, tak ja som dostal toto. Lebo to ja nestojím za tie peniaze, určite nie. Píšem Maco, že nemyslím si, že by pán Huďo tých pár relácií nezvládol sám alebo s nejakým hosťom. Podrite sa, toto sa dá ako tie relácie. Zase, ja viem, ja som to povedal na začiatku. Prosím vás, my sa bavíme o tom, ako zlepšiť a vylepšiť Slovensko. Ako pomaličky nejakým spôsobom. A ja sa o to naozaj snažím každý boží deň. Ten Aguiašov chliev trošku vyčistiť. Hej, keby som mal väčšie právomoce, tak by som väčšiu lopatu, keď mi dáte do ruky, tak vyhážem viac tých výkalov. Ako, jasne, že hej, že by som nemal chuť na to, na to mám vždy veľkú chuť aj o polnoci. Hej. A vy neberte ako infovojnu teraz, alebo tie relácie informačná vojna, ako že to je proste niečo, čo... Viete, ja by som celé rádio vymenil za normálne fungujúce Slovensko, kde je dôchodca, by sa nemusel strachovať o to, z čoho bude v januári kúriť. Mm. Ako verte mi, proste, tu, ako ja viem, to rádio je fajn, všetko je super a ja urobím všetko preto, aby to rádio zostalo. Ale sú vyššie princípy, sú dôležitejšie veci, než 50 relácií informačnej vojny, ako nehnevajte sa na mňa. Alternatívy je to plno, ja si myslím, že tú myšlienku som potom Slovensku rozhodil, tak si tých pár dní zapnete niečo iné, veď ako naozaj rozmýšľajte, skúste rozmýšľať nesebecky, skúste rozmýšľať vo väčších nejakých dimenziách, aby sme sa chápali. Dobre, poďme ešte, koľko máme času? No dobre, mám ešte 8 minút. Toto plno ľudí píše, že áno, dobre, tak tie čítať nebudem, za to ďakujem. A dobre, toto je neník veci, toto, poďme. Zuzana píše, nepočula som reláciu, kde ste o kandidátke DU hovorili 3. Treba počúvať, pozorne. Tak som dneska bola z toho trochu v šoku, ale máte u nás doma plnú podporu, zdá sa mi to ako celkom dobrý nápad, určite vás voliť budeme, ak sa rozhodnete, a ďakujeme aj Judite za super informácie. Ďakujem.
No ono, zase viete, zase vám tak poviem, že na Slovensku nie je zase veľa ľudí, ktorí by mali toľko, toľko informácií a toľko znalostí v Európskej únii, ako ty máš. Takže, no nie je ich veľa. Ako ja neviem, že si jediná, ako určite nie si. Určite nepatrím do topky, ale myslím si, že do prvej 20-ky určite sa zmestím. No a takých ľudí, vieš, ako je málo, lebo tak nikoho to nezaujíma, alebo prečo. A však máme najsilnejšiu meno, ja som to počul, keď ju beralo Slovensku. Vá, budeme mať super, perfektné. Dobre, píše nám Jakub z Ostravy, nežijem síce na Slovensku, ale je to teda asi Moravák. Ale pokiaľ ide môj názor na vašu kandidatúru, myslím, že by si kandidovať nemal. Prinesie vám to viac škody než úžitku. Stručne povedané, ak by ste už bol tam zvolený, v čo moc neverím, alebo nebol. Teraz je otázka teraz zase, že budeme sa pozerať, či sa mám pozerať, tak povedzte, mám sa pozerať na seba. Hej. No, ja sa na teba pozerám, no. Lebo o tom to je zase ako dobre, no a určite mi to uškodí nejakým spôsobom, lebo keby som aj bol zvolený, tak ako vermi len ísť smerom na Brusel, tak mi je z toho zle. Jasne, že mi to uškodí. V každom prípade mi to uškodí, či budem zvolený, alebo nebudem zvolený. Takže ako o to nejde. Hej. Jasne, že mi to uškodí, ale tak môžem sa aj tu hrajkať. Ako. Ja vám vravím, ide o to, či sa dá urobiť viac tam, alebo tu, alebo niekde inde. Veď o tom to je celé. Ako som povedal, som všetkého schopný, tak treba mi nájsť miesto, kde z toho môžeš mať výhodu. Tak. A možno je to toto. Ja neviem, ako možno, viete, ako ja zase vám nevrám, ako možno naozaj tí poslucháči tých 5%, čo píše, že nechodia, že a možno je to toto. A preto ja som sa pýtal ľudí, ale teda 95% ľudí tvrdí, že nie. Hej. Preto ja som sa pýtal, lebo ja som vo štvrtok absolútne nemal predstavu, že ani teraz veľmi nemám, že či toto alebo to druhé bude lepšie. Ja vás nebudem o ničom presvedčovať, o čom ja presvedčený nie som, preto som sa vás pýtal. Toto bol dôvod. Nebolo referendum, ja som potreboval pomoc. Hej. To je celé. Takže tam aj toto niekto nám naposielal, to ti asi pošlem, to sú také linky, že dovidopo. Dobre. A Šimon píše, chcel by som vám napísať, aby ste išli do tej kandidatúry, podľa mňa máte šancu sa tam dostať, pretože tieto voľby nemajú veľkú účasť a ľudí, čo poznajú vaše postoje celkom dosť. Kandidujte, rozšíri sa to aj k ľuďom, čo vás nepoznajú, že ide o proslovenského kandidáta. Aha, vidíš, a teraz mi napadlo, že čo keď to náhodou urobí, že plus ešte aj Infovojne. Môže sa stať. Lebo ty, keď budeš odvádzať kvalitnú prácu v tom Európskom parlamente, práve že Infovojne by to mohlo aj pomôcť. No zase je všetko na mne? No však, a čo si myslíš? Myslel, teraz si hovoril, že sa pozeráš na seba, no tak? Nie, ja sa nepozerám, keď som sa pozeral na seba, verte mi, že som úplne niekde inde, ja robím úplne niečo iné, keby som sa ja mal pozerať na seba, ako to som pred 6 rokmi proste zahodil túto myšlienku. Pozeral som sa na seba dovtedy, aj? A na rodinu moju, samozrejme, že áno, nie, že nie, ale dobre, tu už aj píšu poslucháči, že áno, dobre, to nebudem. Ja som tu ešte niekde mal medzi tými pôvodnými, ja to skúsim nájsť. Píše Lenka, že vy ani Infovojna na zvýšenie popularity SNS ani inú stranu nepotrebujete. SNS vás určite áno, aby získal viac voličov. Ako, môžeme sa o tom... Tá možnosť tu je. Nevravím, že toto je úplne hlupá veta, ako určite nie. V znielke máte, sme politicky nekorektní, to sa dá dosiahnuť udržať len bez príslušnosti, aj keď by bola prezentovaný nezávislý kandidát. Ja neviem, ako vám to mám vysvetliť, ako proste, ak kdokoľvek chce ísť do Europarlamentu, hej, ja neviem, najväčší smerák, hej, povedzme, že Kaliňák by tam teraz chcel ísť a smeráci povedia, že my ťa nezobereme, proste nebudeš na našej a Kotlebom povie, že hej, poď. Hej. Mm-hmm. Tak a teraz bude zrazu z Kaliňáka, budete si myslieť, že je Kotleba? Alebo Kotlebovec, rozumiete, on sa tam inak nevie dostať, aj nikto sa tam nevie dostať, len musí byť na kandidátke nejakej strany.
A teraz je otázka, že... Aj toto je vytýkané Európskej únii. Napríklad, hej? Mm-hmm. No bo nemôže ísť nezávisle, že by si vyzbieral nejaké podpisy a ide, hej? Že nejakí ľudia by ho chceli ako nezávisle. No a teraz, a ja zase vravím, ak je niekto tak tupý, že si to poskladá, že mňa a zo stranou s hociakou, nie len z SNS, no tak ako, a čo ja mám s tebou robiť? Ja nie som tvoj otec, ja ti nebudem teraz, čo, prídem k tebe domov a budem ťa presvedčať. Ty si už presvedčený teraz, tak buď. Veď ako, nič nezmení na tom, či už by som šiel, alebo nešiel, či budem zvolený, alebo nebudem zvolený, nezmení to nič na mne, nezmení to nič na mojej práci v rádiu, nič to nezmení. Myslieť si môžete, čo chcete. No, o mne nie, že ľudia si mysleli, o mne ľudia napísali hroznejšie veci, než niektorí z vás si myslíte o mne. A stále som to a stále žijem, takže nemyslím si, že by toto by mal byť problém. Píše nám Stanislav Strnavy, že skôr nie ako áno, dôvod, obávam sa, že to bude začiatok konca rádia, alebo strata kvality, nechápem z akého dôvodu. Ale tak obavy, všetci máme ako nejaké obavy. Pani píše Anna, že v domácnosti je to 50-50, manžel áno, ona asi nie, no tak... Nejaký extra dôvod mi tu... Väčšina ľudí sa obáva, tí, čo napísali, nie sa obáva, že to zmení rádio. Áno, zmení to nejakým spôsobom, jasne, že to zmení, ale nezmení to podstatu a vlastne tú chrbtovú kosť rádia, to nikdy nezmení nič. Takže jedine, že by som tu nebol ako vôbec. Ale ak si myslíte teraz, že ja neviem, ja som 3 dni v Bruseli v jednom mesiaci a Adrián začne rozprávať niečo iné... alebo Huďo zrazu sa stane eurohujer, ako na to zabudnete. To keby som šiel k jemu domov a klepkal mu po hlave s pištolou, tak kde sa z neho nestane eurohujer, aj nechápem, ako, čo vám... To je proste nie. No, ja som obklopený, poviem vám, tak ja som obklopený ľuďmi, ktorí proste majú chrbticu a títo ľudia boli veľmi, ale veľmi opatrne povyberaní. Na rozdiel od mojich iných projektov, čo vám poviem. A ja robím občas chyby. 23.00. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja vám sľubím, že zajtra vám asi poviem, že čo som sa rozhodol, ako nie. Ešte stále môžem nejakým spôsobom. Tu nejde len o to, že či ja, alebo to sa netýka len mňa toto celé. Do toho ovplyvní mnoho ďalších ľudí, takže ja budem musieť vymyslieť niečo, čo bude najlepšie pre všetky a hlavne pre moje Slovensko a pre vás ostatných. A urobím to rozhodnutie úprimne a nie už akékoľvek bude moje, ale ďakujem všetkým, ktorí ste poslali e-maily naozaj, lebo tak vyše 1000 ich prišlo. A uvidíme, že ako to dopadne. Judita, ja ti ďakujem veľmi pekne, aj za to, že si ochotná teda ísť tam do Bobušova so mnou bojovať. Ale tak... Po tvojom boku mi bude cťou. Hej, no dobre, ďakujem. Ďakujem ti ešte raz. Poslucháčom ďakujem samozrejme za podporu aj za celú angažovanosť, lebo ako ja viem, že ono to nevidíte zase. Ako slinečkári zo pár sa ich zorganizuje, ale tak angažovaných poslucháčov alebo vôbec ľudí, ktorí sú napojení na nejaké médium, nie len na Slovensku, ale vôbec vo svete, je to rarita, nie že nie. Hej. Takže ja si to naozaj vážim a určite aj moji kolegovia. Ďakujem vám ešte raz teda za podporu, takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám na rozdiel odo mňa šťastnú a veselú dobrú noc. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.